Testovanie stability okyslených produktov zahŕňa inkubáciu vzoriek pri kontrolovaných teplotách 30 stupňov Celzia a 40 stupeň C po dobu 14 až 21 dní. Tento proces nám pomáha vyhodnotiť stabilitu produktu monitorovaním akéhokoľvek mikrobiálneho rastu alebo zmien pH, najmä pri vyššej teplote 40 stupňov Celzia. Ak sa pri 40 stupňov Celzia nepozoruje žiadny mikrobiálny rast alebo zmeny pH, znamená to, že produkt je za týchto podmienok stabilný. Očakávame, že výsledky pri 30 stupňov Celzia budú podobné ako pri 40 stupňov Celzia. Porovnanie týchto výsledkov nám pomáha rozhodnúť sa, či zachovať súčasné parametre tepelného spracovania alebo zvážiť ich zníženie. Navyše, ak sa potvrdí stabilita, naznačuje to, že aj v prostredí s vysokými teplotami zostane produkt stabilný. Ak sa však mikrobiálny rast zistí pri 40 stupňov Celzia, ale nie pri 30 stupňov Celzia, signalizuje to nestabilitu produktu. Takáto nestabilita môže viesť k problémom so znehodnotením, ako je ploché kyslé znehodnotenie, v závislosti od spôsobu skladovania produktu. To podčiarkuje dôležitosť testovania pri rôznych teplotách na presné posúdenie stability. Pre komplexnejšie hodnotenie sa odporúča predĺžená inkubácia pri 30 stupňov Celzia počas 6 až 12 týždňov. Toto dlhšie testovacie obdobie nám umožňuje sledovať správanie produktu v priebehu času, potvrdzovať akúkoľvek nestabilitu a pomáhať nám plánovať potrebné nápravné opatrenia. Ak sa týmito testami potvrdí nestabilita, môže byť potrebné použiť náročnejší tepelný proces. To je obzvlášť dôležité pre výrobky určené pre trhy, kde sú skladovacie teploty vyššie, čím sa zabezpečí, že výrobok zostane bezpečný a stabilný za rôznych podmienok. Provokačné testovanie je metóda používaná na simuláciu podmienok skladovania a distribúcie naočkovaním produktov štandardizovanými spórami Bacillus a Clostridium. To nám pomáha pochopiť, ako sa mikróby správajú v kontrolovaných scenároch. Tento typ testovania sa používa hlavne pri vývoji produktov a procesov. Overuje účinnosť dizajnu produktu a predpovedá, ako môžu chyby pri formulácii alebo spracovaní ovplyvniť bezpečnosť a stabilitu. Na rozdiel od rutinného testovania skladovania sa provokačné testovanie vykonáva za kontrolovaných a reprodukovateľných podmienok. Táto konzistentnosť je nevyhnutná na presné posúdenie mikrobiálneho správania a overenie bezpečnosti výrobkov. Kľúčovú úlohu pri overovaní systémov ochrany zohráva aj testovanie výzvy. Zabezpečuje, aby tieto systémy účinne kontrolovali nebezpečné mikroorganizmy v reálnych podmienkach, ktoré napodobňujú skutočné používanie produktu. Celkovo je náročné testovanie rozhodujúce pre zaistenie bezpečnosti výrobkov. Potvrdzuje účinnosť konzervačných systémov a pomáha udržiavať integritu produktu počas skladovania a distribúcie. Pri vykonávaní provokačného testovania je prvým krokom jasné definovanie testovacích podmienok. To zahŕňa špecifikovanie zloženia a balenia produktu, ktoré sú nevyhnutné na vytvorenie realistických a spoľahlivých výsledkov testovania. Správne definovanie týchto podmienok zaisťuje, že test presne odráža skutočné scenáre. Ďalej je dôležité zabezpečiť realistické vykurovanie počas výroby. To simuluje skutočný výrobný proces a zohľadňuje mikrobiálne poškodenie spôsobené teplom. Pochopenie toho, ako teplo ovplyvňuje prežitie mikróbov, pomáha pri hodnotení skutočného mikrobiálneho správania v produkte. Ďalším kľúčovým faktorom je výber vhodného inokula. To zahŕňa výber správnych typov, zloženia a množstiev mikroorganizmov, ktoré presne odrážajú potenciálne mikrobiálne riziká. Správny výber inokula je rozhodujúci pre získanie spoľahlivých a zmysluplných výsledkov testov. Očkovacie postupy sa musia aplikovať v potravinovej matrici alebo časticiach. Táto integrácia umožňuje, aby mikrobiálne testovanie prebiehalo priamo v prostredí produktu, čo poskytuje cenné informácie o tom, ako sa mikróby správajú v skutočných potravinových systémoch. Rozhodujúce je aj stanovenie podmienok skladovania a frekvencie odberu vzoriek. Tieto parametre umožňujú monitorovanie mikrobiálnych zmien v priebehu času, čím sa zaisťuje, že výsledky testov sú relevantné pre trvanlivosť a bezpečnosť produktu.
Interpretácia výsledkov je dôležitým krokom, ktorý informuje o špecifikáciách procesu alebo produktu. Táto analýza pomáha pretaviť zistenia do použiteľných vylepšení a zabezpečiť, aby produkt spĺňal normy bezpečnosti a kvality. Nakoniec by sa zistenia mali premietnúť do marketingových stratégií, ako je definovanie trvanlivosti a geografických obmedzení. Tento krok spája vedecké výsledky s obchodnými cieľmi a podporuje efektívne umiestnenie produktu na trhu. Pri konzervovaní kyslých a okyslených produktov je dôležité zvážiť kombináciu faktorov vrátane nízkeho pH, koncentrácie nedisociovanej kyseliny a tepelného spracovania. Tieto prvky spolupracujú, aby udržali výrobok bezpečný a stabilný počas celého skladovania. Pochopenie interakcie týchto faktorov je kľúčom k účinnej ochrane. Tepelné spracovanie zohráva rozhodujúcu úlohu pri odstraňovaní spór, ktoré by inak mohli rásť a spôsobiť znehodnotenie počas skladovania. Tento krok je nevyhnutný na zabránenie mikrobiálnej kontaminácii a zaistenie bezpečnosti produktu. Správne tepelné spracovanie je základom pre udržanie mikrobiologickej stability. Okrem tepla musí byť zloženie produktu navrhnuté tak, aby inhibovalo akékoľvek mikroorganizmy, ktoré prežijú tepelný proces. Tým sa zabráni množeniu týchto mikróbov a ohrozeniu kvality produktu. Zloženie je preto nevyhnutné pre zachovanie integrity produktu. Sú stanovené minimálne tepelné procesy, aby sa zabezpečilo, že produkt neobsahuje infekčné patogény a kaziace sa organizmy. Tieto procesy vyvažujú bezpečnostné požiadavky s potrebou udržiavať kvalitu výrobkov. Dodržiavanie týchto minimálnych tepelných noriem je rozhodujúce pre bezpečnosť spotrebiteľov. Návrh procesu konzervácie musí byť založený na vedeckých princípoch. To zaisťuje, že výrobné podmienky neustále produkujú mikrobiologicky bezpečné a stabilné produkty. Vedecká validácia je nevyhnutná pre úspešnú rutinnú výrobu a udržiavanie vysokých štandardov. Táto snímka načrtáva kľúčové prvky plánovaného procesu pri výrobe produktov. Najprv sú zahrnuté podrobnosti o produkte, ako je názov, kód, typ a odkaz na zloženie. Tieto údaje sú nevyhnutné na presnú identifikáciu produktu a zabezpečenie sledovateľnosti a konzistentnosti počas celej výroby. Ďalej sú špecifikované vlastnosti produktu, ako je typ kyseliny, pH, vlastnosti toku, veľkosť častíc a množstvo. Tieto faktory ovplyvňujú správanie produktu počas spracovania a sú rozhodujúce pre splnenie noriem kvality a bezpečnosti. Definované sú aj špecifikácie kontajnerov vrátane veľkosti, typu, hmotnosti náplne, tolerancie, uzavretia, priestoru nad hlavou a vákua. Správny dizajn nádoby je životne dôležitý pre správne zabalenie produktu a zachovanie jeho celistvosti. Hygienické a čistiace požiadavky na nádoby sú načrtnuté, aby sa zabránilo kontaminácii a zaistila bezpečnosť výrobkov. Udržiavanie čistoty je základnou súčasťou plánovaného procesu. Parametre tepelného spracovania zahŕňajú typ použitého systému spracovania tepla, počiatočné teploty, predrievanie, nastavenie autoklávu, ako aj podmienky príchodu a chladenia. Tieto parametre sú rozhodujúce pre dosiahnutie požadovanej mikrobiologickej bezpečnosti. Metódy chladenia vrátane času a teploty sú podrobne popísané, aby sa zabránilo znehodnoteniu a zachovala kvalita produktu. Správne chladenie je rozhodujúcim krokom pri zabezpečovaní stability produktu. A nakoniec, každý nový alebo výrazne zmenený produkt alebo proces musí byť preskúmaný tímom HACCP. Toto preskúmanie potvrdzuje mikrobiologickú bezpečnosť a stabilitu, čo z neho robí povinný krok v plánovanom procese. Na tejto snímke sa zameriavame na mikrobiologické hodnotenie zložiek, ktoré je kľúčové pre zaistenie bezpečnosti a kvality výrobkov. Najprv je potrebné vyhodnotiť zložky na spóry odolné voči kyselinám a teplu, aby sa určilo vhodné potrebné tepelné spracovanie. Toto hodnotenie zaručuje, že použité tepelné ošetrenie je dostatočné na odstránenie škodlivých mikroorganizmov. Ďalej výber zložiek s nízkym počtom spór odolných voči kyselinám a teplu, konkrétne menej ako 10 spór na gram ponúka významné výhody. Znižuje riziko kontaminácie,
zvyšuje efektivitu výroby a podporuje vytváranie vysokokvalitných produktov s optimalizovaným spracovaním. Pri vykonávaní provokačných testov s použitím organizmov odolných voči kyselinám sú potrebné prísne preventívne opatrenia, aby sa zabránilo kontaminácii výrobného prostredia. Tieto opatrenia sú nevyhnutné na udržanie zariadenia bez kontaminácie, zaistenie spoľahlivosti výsledkov skúšok a celkovej bezpečnosti výrobkov. V neposlednom rade je dôležité používať suroviny so známou mikrobiologickou kvalitou. Vysokokvalitné suroviny pomáhajú zabezpečiť, aby boli výsledky testov relevantné a spoľahlivé, čo podporuje presné odporúčania týkajúce sa postupov a zloženia. Táto prax je kľúčom k dosiahnutiu konzistentných a bezpečných výsledkov výroby. Kontrola pH a hladiny kyselín v potravinárskych výrobkoch je kľúčová z niekoľkých dôvodov. Po prvé, priamo ovplyvňuje chuť a zabezpečuje, že produkt má požadovaný chuťový profil. Okrem toho udržiavanie správneho pH pomáha zabezpečiť mikrobiálnu stabilitu, ktorá je nevyhnutná pre bezpečnosť potravín. Účinnosť tepelného spracovania závisí aj od správnej kontroly pH, čo z neho robí kľúčový faktor kvality produktu. Pri výbere okysľujúcich látok vstupuje do hry niekoľko faktorov. Chuť a cena sú prvoradými faktormi, ale dôležitá je aj fyzikálna forma okysľovadla a jeho účinnosť okysľovania. Tieto prvky spoločne ovplyvňujú celkovú kvalitu a stabilitu konečného produktu. Organické kyseliny zohrávajú významnú úlohu tým, že poskytujú konzervačné účinky udržiavaním nízkeho pH. Ich účinnosť úzko súvisí s koncentráciou nedisociovanej kyseliny, najmä v rozmedzi pH 3,8 až 4,6. Vďaka tomu sú obzvlášť cenné pri kontrole mikrobiálneho rastu. Zmena typu alebo hladiny kyseliny vo výrobku môže mať zásadný vplyv na tepelné spracovanie a stabilitu produktu. Preto si akékoľvek úpravy vyžadujú starostlivé vyhodnotenie, aby sa zabezpečilo zachovanie požadovaných výsledkov v oblasti bezpečnosti a kvality. Naproti tomu anorganické kyseliny pôsobia predovšetkým tak, že znižujú pH, ale neponúkajú ďalšie antimikrobiálne výhody, ktoré poskytujú organické kyseliny. Z tohto dôvodu je potrebné receptúry využívajúce anorganické kyseliny dôkladne vyhodnotiť, aby sa potvrdilo, že stále dosahujú účinnú konzerváciu. Táto snímka pojednáva o antimikrobiálnej účinnosti rôznych organických a anorganických kyselín, zoradených od najúčinnejších po najmenej účinné na molárnom základe. Najúčinnejšia je kyselina propiónová, nasledovaná kyselinou octovou, pričom kyselina chlorovodíková je najmenej účinná. Kľúčovým bodom je, že kyselina citrónová vyniká, pretože dokáže účinne inhibovať Clostridium botulinum vďaka svojej schopnosti čelátovať jóny kovov. Táto čelatačná vlastnosť je jedinečná pre organické kyseliny, ako je kyselina citrónová, a nenachádza sa v anorganických kyselinách, ktoré sa spoliehajú výlučne na zníženie pH na inhibíciu mikrobiálneho rastu. Úloha kyseliny citrónovej v mikrobiálnej inhibícii je významná, pretože jej čelácia kovových jónov zvyšuje jej konzervačný účinok, najmä proti Clostridium botulinum. Naproti tomu anorganické kyseliny nemajú túto čelatačnú schopnosť, a preto závisia iba od okysľovania životného prostredia. Napokon, zloženie potravinárskych výrobkov zohráva dôležitú úlohu v účinnosti konzervačných látok. Zmeny v zložení, ako je úprava obsahu soli alebo prenos receptov medzi rôznymi typmi potravín, môžu zmeniť hladiny kovových jónov. Tieto zmeny môžu ovplyvniť, ako dobre kyseliny, ako je kyselina citrónová, fungujú ako konzervačné látky. Pochopenie týchto účinkov formulácie je nevyhnutné na udržanie účinnej mikrobiálnej inhibície v potravinárskych výrobkoch. Budeme diskutovať o vlastnostiach kvapalnej fázy pri spracovaní. Po prvé, zloženie kvapalnej fázy sa môže líšiť. Môže byť bez častíc alebo obsahovať inklúzie. Prietok a viskozita kvapaliny sú ovplyvnené faktormi, ako sú zahusťovadlá, teplota a mechanické namáhanie. Tieto prvky spoločne určujú, ako sa kvapalina správa za rôznych podmienok. Ďalej kvapalná fáza hrá kľúčovú úlohu pri absorpcii a prenose tepla.
Absorbuje tepelnú energiu a prenášajú na častice, ale tento prenos prebieha pomalšie v porovnaní s pevnými látkami. Tento pomalší prenos tepla ovplyvňuje účinnosť tepelného spracovania, takže pochopenie tejto vlastnosti je nevyhnutné pre optimalizáciu tepelného spracovania. Rozhodujúca je aj viskozita a prietokové správanie. Poznanie viskozity produktu a jeho toku je nevyhnutné pre efektívne spracovanie. Tieto vlastnosti ovplyvňujú reprodukovateľnosť tepelných úprav a presná charakterizácia pomáha zabezpečiť konzistentnú kvalitu produktu. Ďalšou dôležitou úvahou je tepelná vodivosť. Vlastnosti vedenia tepla kvapalnej fázy sa musia analyzovať, aby sa zaručilo rovnomerné rozloženie tepla počas spracovania. Správne vyhodnotenie týchto vlastností pomáha dosiahnuť požadované tepelné výsledky. Nakoniec je rozhodujúca validácia tepelného spracovania. Na validáciu procesu sú často potrebné merania času a teploty, najmä pri nových alebo zmenených výrobkoch. Táto validácia potvrdzuje, že tepelné spracovanie je účinné a spĺňa bezpečnostné a kvalitatívne normy. Poďme diskutovať o kľúčových časticových charakteristikách, ktoré ovplyvňujú tepelné spracovanie. Poprvé, vplyv pH na okyslenie. Častice s pH nad cieľovou rovnováhou alebo častice s vysokou pufrovacou kapacitou nemusia do 24 hodín okysliť pod pH 4,4. Na zaistenie bezpečnosti je štandardnou praxou predbežné okyslenie na pH nižšie ako 4,6, najlepšie pod 4,4. Tento krok je rozhodujúci pre splnenie požiadaviek na bezpečnosť a stabilitu produktu. Ďalej hrá významnú úlohu veľkosť častíc. V ideálnom prípade by maximálna veľkosť častíc mala byť menšia ako 10 mm pre efektívne spracovanie. Častice, ktoré majú 1,5 mm alebo menšie, možno často považovať za nečastice, čo zjednodušuje proces. Veľkosť častíc priamo ovplyvňuje účinnosť tepelného spracovania. Dôležitá je aj počiatočná teplota častíc. Minimálna teplota častíc na začiatku spracovania sa musí starostlivo kontrolovať. Mrazené ingrediencie je potrebné dôkladne rozmraziť, aby sa zabezpečilo rovnomerné zahrievanie v celom produkte. Tým sa zabráni nerovnomernému tepelnému spracovaniu a znížia sa potenciálne bezpečnostné riziká. Hustota a rovnomerné rozloženie sú tiež rozhodujúcimi faktormi. Minimalizácia rozdielov v hustote medzi časticami a okolitou kvapalinou pomáha predchádzať usadzovaniu alebo plávaniu. To zaisťuje rovnomerné rozloženie častíc počas spracovania, čo je kľúčom k dosiahnutiu konzistentného tepelného spracovania. Rovnomerná distribúcia častíc je nevyhnutná, aby sa zabránilo variabilite pH vo výrobku. Nerovnomerné rozloženie môže viesť k mikrobiálnej nestabilite, čo ohrozuje bezpečnosť produktu. Správna distribúcia pomáha udržiavať celkovú kvalitu produktu. Nakoniec je potrebné zvážiť účinky poškodenia časticami. Procesy miešania a predbežnej úpravy môžu ovplyvniť integritu častíc. Poškodené častice môžu zmeniť rýchlosť okyslenia a ohrevu, takže zachovanie integrity častíc je nevyhnutné pre konzistentné výsledky spracovania. Starostlivým riadením týchto charakteristík častíc môžeme optimalizovať tepelné spracovanie, aby sme zaistili bezpečnosť, stabilitu a kvalitu produktu. Pri práci so zamrznutými časticami je na ich rozmrazenie potrebné dodatočné teplo, čo zvyšuje tepelné zaťaženie a riziko znečistenia systému. Nesprávne rozmrazovanie môže tiež viesť k zníženiu kvality produktu. Zhlukovanie častíc počas spracovania predĺžuje dĺžku tepelnej dráhy, čo sťažuje dosiahnutie rovnomerného tepelného spracovania. To zvyšuje riziko nedostatočného spracovania a môže mať za následok nesplnenie autorizovaných noriem tepelného spracovania. Veľké zhluky môžu počas zahrievania zostať neokyslené, čo zachováva tepelnú odolnosť spor a predstavuje značné bezpečnostné riziká. Správne okyslenie je preto rozhodujúce pre zníženie týchto rizík a zaistenie bezpečnosti výrobkov. Návrh procesu musí tieto výzvy zohľadniť riešením problémov s rozmrazovaním a zabránením agregácií. To je nevyhnutné nielen pre bezpečnosť, ale aj pre zachovanie stability produktu počas celého spracovania.
V konečnom dôsledku riešenie problémov súvisiacich s rozmrazovaním a zhlukovaním v návrhu procesu zaisťuje, že konečný produkt spĺňa bezpečnostné normy a zachováva si svoju stabilitu, čím chráni spotrebiteľov aj integritu produktu. Pri navrhovaní procesov pre suché prísady je dôležité zvážiť ich tepelnú odolnosť, najmä pre suché prášky a častice s aktivitou vody pod 0,85, pretože majú tendenciu mať zvýšenú tepelnú odolnosť. Musíte tiež špecifikovať ich fyzikálne vlastnosti, napríklad ako dobre sa rozptyľujú a rehydratujú, spolu s chemickými vlastnosťami, ako je masnota a pufrovacia kapacita, pretože tieto faktory významne ovplyvňujú ich správanie počas spracovania. Rovnako dôležité sú aj vlastnosti pred manipuláciou. To zahŕňa spôsob prípravy ingrediencií pred zahrievaním, napríklad či sú vo forme pasty, či je potrebné preosiať alebo či vyžadujú kašu. Správne špecifikovanie týchto krokov pomáha zabezpečiť hladké spracovanie a predchádzať problémom počas fáz zahrievania. Rehydratácia pred zahriatím je rozhodujúca. Návrh procesu musí potvrdiť, že suché prášky sú úplne rehydratované, čo sa dá vykonať predbežnou hydratáciou alebo prípravou kaše. Je nevyhnutné vyhnúť sa vstupu suchých hrudiek do procesu ohrevu, pretože to môže ohroziť účinnosť tepelného spracovania. Masné alebo silne pufrované prísady, ako sú orechy a syr, predstavujú ďalšie výzvy. Môžu vyžadovať predbežné okyslenie a dlhšie časy rovnováhy, aby sa zabezpečilo správne spracovanie. Navyše, keď obsah oleja presiahne 15%, mikrobiálna tepelná odolnosť má tendenciu sa zvyšovať, čo sťažuje bezpečné spracovanie týchto zložiek. Kvôli tejto zvýšenej tepelnej odolnosti zložiek s vysokým obsahom oleja sa testovanie stáva nevyhnutným krokom. Toto testovanie potvrdzuje, že proces účinne rieši mikrobiálne riziká a zaisťuje bezpečnosť a kvalitu. Začlenenie náročného testovania do návrhu procesu je rozhodujúce pri práci s masnými suchými prísadami. Presné meranie pH je rozhodujúce pre zaistenie bezpečnosti a stability produktov. Na získanie spoľahlivých údajov je dôležité hodnotiť pH kvapalín a častíc oddelene. Aby ste to dosiahli, je potrebné prísne dodržiavať správne kalibračné a čistiace protokoly pre pH sondy. Pri kalibrácii pH sond používajte zariadenia s presnosťou plus-mínus 0,05 jednotiek pH a dôsledne dodržiavajte kalibráciu, aby ste zabezpečili presné merania. Správne čistenie sondy je rovnako dôležité, aby sa zabránilo kontaminácii, ktorá by mohla ovplyvniť výsledky. Teplota hrá významnú úlohu pri meraní pH. Merania sa zvyčajne vykonávajú pri 20 až 25 stupňoch Celzia a teplota samotného produktu môže ovplyvniť hodnoty pH. Štandardizácia teploty počas merania pomáha udržiavať konzistenciu. Pre zložky s časticami väčšími ako 3 mm, ako aj pre suché, masné alebo pufrované zložky je potrebné určiť pH jadra. Spoliehanie sa výlučne na celkové pH homogenátu nemusí stačiť, ak je rovnováha pH neistá. Podľa smerníc FDA by sa hodnoty pH mali zaokrúhliť na 1/10 miesto. Táto prax pomáha predchádzať nesprávnej interpretácii a zabezpečuje súlad s regulačnými normami. Rutinné kontroly pH sú nevyhnutné na nepretržité overovanie bezpečnosti výrobkov. Je dôležité viesť podrobné záznamy o kalibrácii a výkone, aby sa zachovala spoľahlivosť a splnili požiadavky na zhodu. V niektorých prípadoch celkové pH homogenátu neposkytuje presné zobrazenie, najmä ak je rovnováha pH neistá. Vykonávanie samostatných hodnotení rôznych komponentov ponúka presnejšie pochopenie. Nakoniec je dôležité dodržiavať správne kalibračné a čistiace protokoly. Tieto postupy zaručujú presnosť a spoľahlivosť meraní pH a ich zanedbanie môže ohroziť bezpečnosť aj stabilitu produktu. Tok ohrevu pri pasterizácii je kritickým kontrolným bodom na zaistenie mikrobiálnej bezpečnosti. Tepelné spracovanie v autoklávoch je nevyhnutné, pretože účinne eliminuje škodlivé mikroorganizmy, čím zachováva bezpečnosť a kvalitu produktu. Pred týmto posledným krokom sa používa inline ohrev proti prúdu, aby sa produkt zvýšil na minimálnu teplotu. Je však dôležité pochopiť,
že toto zahrievanie pred prúdom nenahrádza konečnú pasterizáciu v balení. Pôsobí skôr ako predbežný krok v celkovom procese ohrevu. Starostlivé sledovanie času a teploty počas konečného tepelného spracovania je nevyhnutné. Presná kontrola zaisťuje, že mikrobiálna inaktivácia je účinná a že ciele pasterizácie sú konzistentne splnené. Zatiaľ čo predchádzajúce procesy môžu pomôcť znížiť mikrobiálnu záťaž, nemôžu nahradiť overený tepelný proces v balení. Konečná pasterizácia v balení zostáva nevyhnutná na zaručenie mikrobiálnej bezpečnosti a integrity produktu. Začnime diskusiou o hodnote P používanej pri pasterizácii. Pasterizácia využíva hodnotu P, ktorá sa prepočítava na základe referenčných teplôt, ktoré sa líšia v závislosti od cieľových mikroorganizmov. Napríklad referenčná teplota pre Listeria monocytogenes je 70 stupňov Celzia s hodnotou 7,5 stupňa Celzia. Naproti tomu pre maslové anaróby je referenčná teplota vyššia na úrovni 93,3 stupňov Celzia s hodnotou z 8,3 stupňa Celzia. Pasterizácia pokrýva širší teplotný rozsah, zvyčajne medzi 60 a 115 stupňami Celzia. Pretože sa zameriava na rôzne mikroorganizmy, výpočty hodnoty P bývajú zložitejšie a špecifickejšie v porovnaní s výpočtami hodnoty F. Teraz prejdime k sterilizácii, ktorá používa hodnotu F. Sterilizácia prepočíta tepelné spracovanie na štandardnú referenčnú teplotu 121,1 stupňov Celzia. Primárnym cieľovým mikroorganizmom sú tu spóry Clostridium botulinum, ktoré sú vysoko odolné voči teplu. Hodnota S pre sterilizáciu je nastavená na 10 stupňov Celzia. 5 porovnaní s výpočtami hodnoty P sú výpočty hodnoty F jednoduchšie a zameriavajú sa na užší teplotný rozsah so špecifickým mikrobiálnym cieľom. Vďaka tomu je sterilizácia štandardizovanejším procesom zameraným na dosiahnutie úplnej mikrobiálnej inaktivácie. Poďme diskutovať o kľúčových parametroch, ktoré definujú hodnotu P pri pasterizácii. Po prvé, vplyv hodnoty Z na hodnotu P. Hodnota P závisí od hodnoty Z, ktorá predstavuje zmenu teploty potrebnú na vyvolanie 10-násobnej zmeny hodnoty D. Samotná hodnota D označuje čas potrebný na zníženie mikrobiálnej populácie o 90%. Je dôležité poznamenať, že tieto parametre sa líšia v závislosti od typu mikroorganizmu a od toho, či sú bunky vo vegetatívnom stave alebo sú spóry. Ďalej úloha referenčnej teploty alebo TREF. Toto je cieľová teplota používaná na mikrobiálnu inaktiváciu počas pasterizácie. Bežné príklady TREF zahŕňajú 70 stupňov Celzia alebo 93,3 stupňov Celzia, v závislosti od konkrétneho použitého procesu pasterizácie. Výber vhodného TREF je rozhodujúci pre zabezpečenie účinnej mikrobiálnej kontroly. Nakoniec význam času procesu pri pasterizácii. Čas procesu sa vzťahuje na trvanie pri referenčnej teplote alebo jej ekvivalente potrebné na dosiahnutie požadovaného logaritmického zníženia mikrobiálnej záťaže. Tento čas musí byť starostlivo vybraný na základe mikroorganizmu vzbudzujúceho obavy a vlastností produktu. To zdôrazňuje zložitosť validácie a optimalizácie procesu pasterizácie s cieľom zaistiť bezpečnosť a kvalitu. Presná kontrola času a teploty počas vykurovania a chladenia je nevyhnutná na zabránenie chorobám prenášaným potravinami a znehodnoteniu. Spóry odolné voči kyselinám môžu rásť medzi 35 a 60 stupňami Celzia, pričom rast v paradajkových výrobkoch je hlásený až na 75 stupňov Celzia, čo zdôrazňuje dôležitosť prísneho riadenia teploty. Riadiace systémy musia pokrývať každú fázu procesu vrátane predmiešania, spracovania, plnenia, chladenia a skladovania, aby sa zaistila bezpečnosť v celom procese. Pri nastavovaní špecifikácií je dôležité zvážiť trvanlivosť a skladovacie teploty, aby sa zachovala bezpečnosť potravín. V ideálnom prípade by sa skladovacie teploty mali udržiavať pod 35 stupňov Celzia pre výrobky s pH medzi 4,1 a tesne pod 4,3. Tieto opatrenia pomáhajú znižovať potenciál rastu baktérií počas výroby. Rýchlosť chladenia zohráva rozhodujúcu úlohu pri kontrole rastu baktérií. Ak sa chladenie nevykonáva správne, existuje zvýšené riziko kontaminácie a znehodnotenia.
Preto musia byť účinné stratégie chladenia integrované do celkového riadiaceho systému, aby sa zachovala bezpečnosť produktu. Je tiež potrebné stanoviť tolerovateľné limity odchýlok na efektívne riadenie akýchkoľvek odchýlok procesu. Jasné akčné plány na riešenie potenciálnych porúch a požiadaviek na čistenie zaisťujú konzistentnú bezpečnosť a kvalitu počas celej výroby. Komplexné riadiace systémy musia byť navrhnuté tak, aby pokrývali všetky fázy výroby potravín od predmiešania až po spracovanie, plnenie, chladenie a skladovanie. Robustný systém, ako je tento, zaisťuje súlad s bezpečnostnými normami a minimalizuje riziká, čím chráni výrobok aj spotrebiteľa. Pokiaľ ide o testovanie mikrobiologickej stability hotových kyslých a okyslených výrobkov, rutinné mikrobiologické testovanie vo všeobecnosti nie je potrebné. Efektívne tepelné spracovanie v kombinácii so správnou reguláciou pH totiž účinne zaisťuje stabilitu produktu. Pokiaľ tepelné procesy a parametre pH spĺňajú požadované špecifikácie, produkt zostáva stabilný a bezpečný. Zabezpečenie kvality by sa malo primárne zamerať na monitorovanie parametrov tepelného spracovania. To zahŕňa zabezpečenie dosiahnutia minimálnej teploty plnenia a starostlivé sledovanie časových a teplotných profilov počas pasterizácie alebo autoklávu. Tieto kontroly sú rozhodujúce pre potvrdenie, že tepelné spracovanie spĺňa potrebné normy na zachovanie bezpečnosti produktu. Okrem toho musí byť zloženie produktu prísne kontrolované. Kľúčové faktory, ako je pH, typ použitej kyseliny a jej koncentrácia, musia byť v rámci stanovených limitov. Rovnako dôležité je zachovanie integrity balenia, aby sa zabránilo akejkoľvek kontaminácii. Tieto prvky spoločne zohrávajú dôležitú úlohu pri zabezpečovaní mikrobiologickej stability hotového výrobku. Nakoniec je nevyhnutné monitorovať mikrobiálnu záťaž v nádržiach pred pasterizáciou spolu s dodržiavaním vysokých hygienických noriem pre plniace zariadenia. To pomáha odhaliť a predchádzať prítomnosti mikroorganizmov tvoriacich spóry odolné voči kyselinám alebo teplu. Tieto hygienické postupy sú rozhodujúce na zabránenie hromadeniu mikróbov a na zaručenie bezpečnosti a kvality výrobku. Testovanie stability zohráva dôležitú úlohu pri monitorovaní dlhodobých trendov, najmä pri výrobkoch s pH medzi 4,1 a 4,6. Zameriava sa na detekciu Bacillus cookins, žiaru vzdorného kaziaceho organizmu, aby sa zabezpečilo, že produkt zostane stabilný v typických podmienkach skladovania a distribúcie. Pre dosiahnutie optimálnych výsledkov by sa inkubácia počas testovania stability mala vykonávať pri teplotách medzi 37 a 42 stupňami Celzia a trvať 2 až 3 týždne. Tieto podmienky sú ideálne na identifikáciu akejkoľvek aktivity Bacillus cookins. V 5 prípadoch, keď sa aplikujú silné tepelné procesy, môže byť Bacillus cookins z produktu úplne vylúčený. Ak k tomu dôjde, rutinný odber vzoriek a testovanie nemusí byť potrebné, čo môže pomôcť zefektívniť postupy zabezpečenia kvality. Celkovo testovanie stability overuje, či si výrobok zachováva svoju kvalitu a bezpečnosť počas celej doby použiteľnosti, čím zaisťuje spokojnosť spotrebiteľov. Toto priebežné testovanie je nevyhnutné na potvrdenie stability produktu a podporu dlhodobej analýzy trendov. V tejto snímke diskutujeme o postupoch inkubačného testovania používaných na posúdenie stability produktu. Štandardné testovanie zahŕňa inkubáciu vzoriek pri 30 stupeň C a 40 stupňov Celzia po dobu 14 až 21 dní. Ak nedochádza k mikrobiálnemu rastu alebo zmene pH pri 40 stupňov Celzia, znamená to, že produkt je stabilný. Očakávame tiež, že výsledky pri 30 stupňov Celzia budú podobné ako pri 40 stupňov Celzia. Ak sa mikrobiálny rast pozoruje pri 40 stupeň C, ale nie pri 30 stupňov Celzia, odporúča sa predĺžiť inkubačnú dobu pri 30 stupňov Celzia o 6 až 12 týždňov. Toto rozšírené testovanie pomáha vyhodnotiť dlhodobú stabilitu produktu v menej náročných podmienkach. Indikátory nestability produktu zahŕňajú mikrobiálny rast alebo zmeny pH počas predĺženej inkubácie. Takéto výsledky naznačujú,
že súčasný tepelný proces nemusí byť dostatočný a na zabezpečenie stability môže byť potrebné prísnejšie tepelné spracovanie alebo zmena zloženia produktu. Celkovo tieto postupy poskytujú usmernenie o primeranosti tepelného procesu monitorovaním mikrobiálnej a pH stability, čím sa zabezpečuje, že produkt spĺňa požadované normy stability za testovaných podmienok. Táto snímka sa zaoberá kľúčovými aspektmi mikrobiálnych rastových vzorcov a ich vplyvom na stabilitu produktu. Po prvé, keď sa počas inkubácie pri 40 stupňov Celzia a 30 stupňov Celzia nepozoruje žiadny mikrobiálny rast, znamená to, že produkt je stabilný a že súčasná metóda tepelného spracovania je účinná. To znamená, že výrobok zostane bezpečný za stanovených podmienok skladovania. Ak však rast nastáva pri 40 stupňov Celzia, ale nie pri 30 stupňov Celzia, naznačuje to, že výrobok môže byť nestabilný a hrozí mu ploché kyslé znehodnotenie, v závislosti od spôsobu skladovania. V takýchto prípadoch je na zníženie tohto rizika potrebné priebežné monitorovanie a úpravy procesov. Predĺžená inkubácia pri 30 stupňov Celzia zobrazujúca mikrobiálny rast alebo zmeny pH signalizuje potenciálne riziko znehodnotenia, čo zdôrazňuje potrebu preskúmať a prípadne upraviť kroky spracovania na zaistenie bezpečnosti. Pri posudzovaní stability je dôležité zvážiť faktory, ako je skladovacia teplota, trvanie a špecifické mikrobiálne druhy, pretože tieto spoločne ovplyvňujú odolnosť produktu proti znehodnoteniu. A nakoniec, vhodné tepelné spracovanie zohráva rozhodujúcu úlohu pri predchádzaní znehodnoteniu a udržiavaní bezpečnosti výrobkov. Tento proces hodnotenia pomáha minimalizovať mikrobiálne riziká a zdôrazňuje dôležitosť prispôsobenia tepelného spracovania tak, aby vyhovovalo rôznym produktom. Provokačné testovanie je navrhnuté tak, aby simulovalo skutočné podmienky skladovania a distribúcie naočkovaním okyslených produktov štandardizovanými spórami Bacillus a Clostridium. Tento proces je nevyhnutný na posúdenie mikrobiologickej bezpečnosti výrobkov a presahuje rámec rutinného odberu vzoriek z výroby, aby poskytol dôkladnejšie hodnotenie bezpečnosti. Testovacie podmienky musia presne odrážať skutočný výrobný proces vrátane zloženia produktu, balenia a simulácie ohrevu. Správne definovanie týchto podmienok je kľúčom k získaniu presných a spoľahlivých výsledkov testov. Počas očkovania sa pred krokom zahrievania zavádzajú realistické mikrobiálne záťaže. To nám umožňuje posúdiť, ako teplo a kyselina spolu ovplyvňujú prežitie mikrobov, čo z neho robí kritickú súčasť procesu testovania výzvy. Monitorovanie zahŕňa sledovanie podmienok skladovania a frekvencie odberu vzoriek v priebehu času. To nám pomáha pozorovať mikrobiálne prežitie a rast, čo je nevyhnutné pre overenie bezpečnosti produktu počas jeho trvanlivosti. Nakoniec nám interpretácia výsledkov umožňuje overiť dizajn produktu aj procesu. To zahŕňa určenie vhodnej trvanlivosti a akýchkoľvek geografických obmedzení, čím sa zabezpečí mikrobiologická bezpečnosť výrobku skôr, ako sa dostane k spotrebiteľom. Táto snímka zdôrazňuje obmedzenia mikrobiologického skladovania pri zaisťovaní bezpečnosti výrobkov. Po prvé, rutinný odber vzoriek pri skladovaní je nedostatočný, pretože prirodzená mikrobiálna kontaminácia zo surovín sa líši, čo sťažuje zaručenie konzistentných bezpečnostných výsledkov. Po druhé, nedostatok štandardizovaných úrovní inokula znamená, že porovnania medzi testami sú nespoľahlivé, čo podkopáva platnosť výsledkov. Po tretie, uskladnené vzorky často nepredstavujú realistické mikrobiálne výzvy, čo obmedzuje schopnosť presne posúdiť bezpečnosť výrobkov v reálnych podmienkach. Preto je na správne vyhodnotenie účinnosti procesu a zabezpečenie stability produktu potrebné kontrolované provokačné testovanie, ktoré využíva známe hladiny inokula a špecifické podmienky. Napokon, testovanie skladovania by sa malo považovať skôr za doplnok než za náhradu prísnych validačných metód, ktoré kombinujú oba prístupy na dosiahnutie komplexného hodnotenia bezpečnosti a stability. Základné zložky plánovaného procesu sa zameriavajú na konzerváciu kyslých a okyslených produktov kombináciou prostredia s nízkym pH s dostatočnou koncentráciou nedisociovanej kyseliny.
Tepelné spracovanie zohráva kľúčovú úlohu pri inaktivácii spór, ktoré by mohli spôsobiť znehodnotenie, čím sa zabezpečuje mikrobiologická bezpečnosť produktu. Plánovaný proces je definovaný ako overený súbor podmienok formulácie a spracovania. Táto validácia je nevyhnutná, pretože zaručuje mikrobiologickú bezpečnosť, stabilitu produktu a konzistentné vlastnosti produktu počas rutinnej výroby. Zachovanie tejto validácie je rozhodujúce pre zachovanie integrity produktu. Plánovaný proces tiež stanovuje jasné špecifikácie pre samotný produkt, balenie, tepelné spracovanie a podmienky skladovania. Tieto špecifikácie sú starostlivo navrhnuté tak, aby zachovali bezpečnosť aj kvalitu. Prísne dodržiavanie týchto usmernení je potrebné na dosiahnutie konzistentných a spoľahlivých výsledkov. Celkovo je plánovaný proces základom pre zaistenie bezpečnosti a kvality. Zaisťuje mikrobiologickú bezpečnosť, stabilitu produktu a konzistentný charakter produktu, ktoré sú nevyhnutné pre bezpečnosť a spokojnosť spotrebiteľov. Táto snímka načrtáva kľúčové prvky plánovaného procesu, počnúc identifikáciou produktu. Obsahuje dôležité podrobnosti, ako je názov produktu, kód, typ a referencia zloženia, ktoré sú nevyhnutné pre presné sledovanie a kategorizáciu. Ďalej sú zvýraznené vlastnosti produktu. Patria sem atribúty ako typ kyseliny, pH, prietokové vlastnosti a veľkosť a množstvo častíc, ktoré ovplyvňujú správanie produktu počas spracovania. Rozhodujúce sú aj špecifikácie kontajnerov. Faktory ako veľkosť nádoby, typ, hmotnosť náplne, uzáver, priestor nad hlavou a hygienické požiadavky pomáhajú zaistiť integritu a bezpečnosť produktu počas celého procesu. Parametre tepelného spracovania tvoria ústrednú súčasť plánovaného procesu. To zahŕňa typ systému, počiatočné teploty, predrievanie, nastavenie autoklávu a podmienky chladenia, všetko navrhnuté na bezpečné a efektívne spracovanie produktu. Metódy a časy chladenia sú dôležité pre udržanie kvality produktu po spracovaní. Správne chladenie zaisťuje stabilitu produktu, zabraňuje znehodnoteniu a dodržiava bezpečnostné normy. Napokon kľúčovými prvkami sú podmienky skladovania a preskúmanie HACCP. Udržiavanie maximálnej skladovacej teploty produktu a vykonávanie dôkladných kontrol HACCP podporujú bezpečnosť, stabilitu a presnú kontrolu výroby. Na tejto snímke zdôrazňujeme dôležitosť mikrobiologického hodnotenia pri profilovaní zložiek. Hodnotenie surovín na kyseliny a žiaruvzdorné spóry je rozhodujúce pre navrhovanie efektívnych metód spracovania. Určením typov a úrovní prítomných spór môžeme zaistiť bezpečnosť a efektívnosť našich výrobných procesov. Ďalej diskutujeme o optimalizácii závažnosti tepelného procesu. Keď zložky obsahujú nízke hladiny spór odolných voči kyselinám a teplu, konkrétne menej ako 10 na gram, môžeme optimalizovať použité tepelné spracovanie. Tým sa znižuje potreba nadmerného tepla, čo zase zlepšuje kapacitu linky a celkovú efektivitu výroby. Výber surovín je tiež ovplyvnený mikrobiologickým profilovaním. Výber zložiek s nižšou mikrobiálnou záťažou pomáha zlepšiť stabilitu a kvalitu produktu a zároveň minimalizovať riziká spojené s mikrobiálnou kontamináciou. Napokon je potrebné venovať osobitnú pozornosť manipulácii s organizmami odolnými voči kyselinám počas provokačných testov. Nesprávna manipulácia môže viesť ku kontaminácii výrobného prostredia, čo predstavuje značné prevádzkové riziká. Prijatie týchto opatrení pomáha udržiavať integritu a bezpečnosť výrobného zariadenia. Na tejto snímke sa zameriavame na to, ako zloženie produktu, najmä pH a okysľovadlá, ovplyvňuje mieru zabíjania mikrobiálov a celkovú efektivitu procesu. Kontrola hladiny kyselín a udržiavanie správneho rovnovážneho pH sú rozhodujúce nielen pre chuť, ale aj pre zabezpečenie mikrobiologickej stability. Dôležitý je aj typ použitej kyseliny. Organické kyseliny ponúkajú ďalšie konzervačné výhody nad rámec zníženia pH. Aj malé zmeny pH môžu významne ovplyvniť stabilitu produktu zmenou koncentrácie nedisociovaných kyselín, ktoré zohrávajú kľúčovú úlohu pri mikrobiálnej kontrole.
Preto je na udržanie integrity produktu nevyhnutné starostlivé monitorovanie pH. Keď zmeny zloženia ovplyvňujú zloženie kyselín, je dôležité prehodnotiť parametre tepelného spracovania a stabilitu produktu, aby sa zaistila bezpečnosť a účinnosť. Akékoľvek úpravy musia byť dôkladne vyhodnotené, aby nedošlo k ohrozeniu produktu. Výber vhodného okysľovacieho prostriedku je základom úspechu plánovaného procesu. Výber okysľujúcich látok ovplyvňuje chuť aj mikrobiologickú stabilitu a pomáha dosiahnuť správnu rovnováhu medzi konzerváciou a chuťou. A nakoniec, kontrola rovnovážneho pH je životne dôležitá pre udržanie konzistentnej chuti a celkovej kvality produktu. Dosiahnutie správnej rovnováhy pH podporuje stabilitu aj konzistenciu chuti, ktoré sú kľúčom k prijatiu spotrebiteľmi. Táto snímka predstavuje hierarchiu účinnosti kyselín na základe ich antimikrobiálnych vlastností, zoradených od najúčinnejších po najmenej účinné na molárnom základe. Najúčinnejšia je kyselina propiónová, nasleduje kyselina octová a tak ďalej, pričom kyselina citrónová je najmenej účinná. Pochopenie tohto rebríčka je nevyhnutné pri výbere kyselín na konzerváciu potravín a antimikrobiálne aplikácie. Kyselina citrónová vyniká vysokou účinnosťou proti Clostridium botulinum, predovšetkým vďaka svojej schopnosti čelatovať kovové jóny. Vďaka tejto jedinečnej vlastnosti je kyselina citrónová preferovanou voľbou vo formuláciách zameraných na kontrolu tohto konkrétneho patogénu. Hladiny kovových jónov vo formuláciách zohrávajú významnú úlohu v účinnosti konzervačných látok. Pri prenose receptov medzi rôznymi typmi potravín je dôležité zvážiť a upraviť rôzne koncentrácie jónov kovov, aby sa zachovala antimikrobiálna účinnosť. Anorganické kyseliny fungujú hlavne tak, že znižujú pH a okrem toho nemajú žiadne ďalšie antimikrobiálne účinky. To obmedzuje ich všestrannosť v porovnaní s organickými kyselinami, ktoré majú viacero mechanizmov prispievajúcich k konzervácii. A nakoniec, výber správnych zmesí kyselín si vyžaduje starostlivé vyhodnotenie ich antimikrobiálnej účinnosti spolu s faktormi zloženia, ako sú hladiny kovových jónov a vlastnosti kyselín. Tieto úvahy sú rozhodujúce pre zabezpečenie optimálnej konzervácie a bezpečnosti potravinárskych výrobkov. Začnime diskusiou o viskozite a prietokových vlastnostiach kvapalnej fázy. Tieto vlastnosti sú rozhodujúce, pretože ovplyvňujú spoľahlivosť tepelného spracovania. Faktory ako zahusťovadlá, inklúzie a teplota ovplyvňujú viskozitu a prietok, ktoré zase určujú, ako sa kvapalina správa počas prenosu tepla. Ďalej absorpcia tepla prebieha predovšetkým v kvapalnej fáze. Kvapalina potom prenáša toto teplo na všetky suspendované častice v nej. Tento prenosový mechanizmus je nevyhnutný na dosiahnutie rovnomerného zahrievania v celom produkte počas tepelného spracovania. Vplyv viskozity a vedenia tepla je významný, pokiaľ ide o rýchlosť prenikania tepla. Tieto vlastnosti určujú, ako efektívne sa teplo distribuuje vo výrobku. Preto je presná identifikácia a pochopenie týchto faktorov rozhodujúce pre validáciu tepelných procesov. Nakoniec, dôkladné pochopenie dynamiky kvapalnej fázy je kľúčom k navrhovaniu efektívnych a plánovaných tepelných procesov. Tieto znalosti zaisťujú, že procesy sú spoľahlivé, konzistentné a schopné dosiahnuť rovnomerné zahrievanie, čo je nevyhnutné pre úspešnú validáciu procesu. Pri tepelnom spracovaní častíc je nevyhnutné ich predbežne okysliť na pH pod 4,6, ideálne pod 4,4, aby sa znížilo riziko znehodnotenia a zabezpečila mikrobiálna stabilita počas celého procesu. Ak sa nedosiahne požadované pH, môže dôjsť k ohrozeniu bezpečnosti a kvality konečného produktu. Častice s vysokou pufrovacou kapacitou vyžadujú viac kyselín a dlhšie vyrovnávacie časy, aby sa dosiahlo rovnomerné okyslenie. To priamo ovplyvňuje účinnosť a spoľahlivosť tepelného spracovania. Rozhodujúca je aj veľkosť častíc. Maximálna veľkosť by mala byť menšia ako 10 mm, s ideálnou veľkosťou 1,5 mm alebo menšou. Menšie častice umožňujú lepšiu penetráciu kyselín a prenos tepla, zatiaľ čo nadmerne veľké častice môžu spôsobiť nerovnomernú mikrobiálnu inaktiváciu a nestabilitu produktu.
Rozdiely v hustote medzi časticami a okolitou kvapalnou fázou musia byť minimalizované, aby sa zabránilo usadzovaniu alebo plávaniu. To zaisťuje rovnomerné rozloženie počas spracovania, čo je nevyhnutné pre konzistentné zahrievanie a okyslenie. Rovnomerné rozloženie častíc je rozhodujúce pre zaručenie, že všetky častice budú mať rovnaké tepelné podmienky. Nerovnomerné zaťaženie môže viesť k lokálnemu znehodnoteniu alebo prežitiu mikróbov. Nakoniec je kľúčová kontrola minimálnej teploty častíc počas spracovania. Správny manažment teploty zaisťuje rovnomernú mikrobiálnu inaktiváciu a zachováva bezpečnosť a stabilitu produktu. Nedostatočná kontrola teploty môže tieto výsledky ohroziť. Pri práci so zamrznutými časticami je potrebné zvážiť niekoľko výziev. Zmrazené častice vyžadujú dodatočný prívod tepla na rozmrazovanie a okyslenie, čo znamená, že kroky spracovania musia byť starostlivo riadené, aby sa zabezpečila účinnosť. Správna manipulácia je nevyhnutná na zachovanie integrity plánovaných procesov. Jedným z hlavných rizík pri tepelnom spracovaní je zhlukovanie. Zhlukovanie zvyšuje dĺžku tepelnej dráhy, čo môže mať za následok nedostatočné spracovanie. To znamená, že tepelné spracovanie nemusí dosiahnuť potrebnú úroveň na zaistenie bezpečnosti, čo umožňuje spóram prežiť vďaka ich tepelnej odolnosti. Veľké trsy tiež ovplyvňujú okyslenie. Ak tieto zhluky počas zahrievania správne neokysľujú, spory si môžu zachovať svoju tepelnú odolnosť, čo predstavuje značné riziko pre bezpečnosť potravín. Preto musí návrh procesu špecificky riešiť tieto problémy, aby sa zachovali bezpečnostné normy. Aby sa predišlo týmto problémom, proces sa musí zamerať na účinné rozmrazovanie a zabránenie agregácii častíc. Zabezpečenie rovnomerného tepelného spracovania je rozhodujúce a bezpečnosť závisí od prekonania týchto výziev v rámci plánovaného procesu. Celkovo je správna manipulácia so zamrznutými časticami nevyhnutná. Riešenie rizík rozmrazovania a zhlukovania zabezpečuje rovnomerné okyslenie a tepelné spracovanie, ktoré sú kľúčovými faktormi pri udržiavaní bezpečnosti potravín počas celého procesu. Pri navrhovaní procesov zahŕňajúcich suché prísady je dôležité si uvedomiť, že mikroorganizmy v suchom stave s aktivitou vody pod 0,85 majú tendenciu byť odolnejšie voči teplu. Táto zvýšená odolnosť sťažuje zaistenie mikrobiálnej bezpečnosti, takže pochopenie tohto správania je kľúčom k efektívnemu návrhu procesu. Rýchlosť rehydratácie suchých zložiek, ich fyzikálna dispergácia a ich chemické vlastnosti ovplyvňujú okyslenie a tepelné spracovanie. Starostlivé riadenie týchto faktorov je nevyhnutné na dosiahnutie rovnomerného spracovania a zachovanie bezpečnosti a kvality výrobkov. Je rozhodujúce zabrániť tvorbe suchých zhlukov pred zahrievaním. Používanie validovaných postupov rehydratácie alebo hnojenia pomáha predchádzať nerovnomernému rozloženiu tepla a znižuje riziko prežitia mikróbov, čím zaisťuje účinnosť procesu. Osobitná pozornosť je potrebná na masné alebo silne pufrované prísady, ako sú orechy a syr. Tie si môžu vyžadovať predbežné okyslenie a predĺžené časy rovnováhy, aby sa prekonala ich pufrovacia kapacita a zachovala bezpečnosť. Zanedbanie týchto krokov môže ohroziť mikrobiálnu kontrolu. Nakoniec, formulácie s vysokým obsahom oleja, zvyčajne nad 15%, môžu ďalej zvyšovať mikrobiálnu tepelnú odolnosť. Na overenie podmienok spracovania je preto potrebné provokačné testovanie. Správna manipulácia s týmito zložkami je nevyhnutná na zabezpečenie účinnosti procesu a bezpečnosti konečného produktu. Presné meranie pH je nevyhnutné na overenie bezpečnosti v plánovaných procesoch. Pomáha zabezpečiť spoľahlivú kontrolu a súlad s predpismi FDA. Na dosiahnutie presných výsledkov je dôležité používať správne techniky a správne vybavenie. Pri meraní pH je potrebné posudzovať kvapalnú fázu a častice oddelene. Toto rozlíšenie je rozhodujúce, pretože spoliehanie sa výlučne na homogénne pH nemusí poskytnúť spoľahlivé výsledky, ak je rovnováha neistá. Sondy pH musia byť kalibrované a štandardizované podľa pokynov výrobcu. Vedenie záznamov o kalibrácii je dôležité pre zhodu a nadväznosť.
Správna kalibrácia zaisťuje presnosť v rozmedzi plus mínus 0,05 jednotiek pH. Teplota hrá významnú úlohu pri meraní pH. Za normálnych podmienok by sa merania mali vykonávať pri 20 až 25 stupňoch Celzia. Pri chladených výrobkoch by sa pH malo merať pri 7 stupňoch Celzia pomocou vhodných elektród. Zohľadnenie teplotných zmien je rozhodujúce pre získanie presných údajov. V prípade častíc väčších ako 3 mm, ako aj suchých, masných alebo pufrovaných zložiek je potrebné určiť pH jadra. Táto prax zaisťuje presné meranie v zložitých potravinových matriciach. Podľa pravidiel FDA by sa hodnoty pH mali zaokrúhliť na 1/10 miesto. Táto štandardizácia podporuje konzistentnosť a súlad s vykazovaním, vďaka čomu je presné zaokrúhľovanie kritickým krokom pri interpretácii pH. Dodržiavaním týchto osvedčených postupov je možné udržiavať spoľahlivú kontrolu pH v plánovaných procesoch. Správne meracie techniky a zariadenia sú kľúčom k validácii bezpečnosti a prispievajú k celkovej integrite systémov bezpečnosti potravín. Rozlišujme medzi hodnotou P používanou pri pasterizácii a hodnotou F použitou pri sterilizácii. Počnúc s hodnotou P pri pasterizácii. Pasterizačné procesy zvyčajne prebiehajú v teplotnom rozmedzi 60 až 115 stupňov Celzia. Hodnota P vyjadruje ekvivalenciu tepelného spracovania pri rôznych referenčných teplotách, ktoré závisia od konkrétneho cieľového mikroorganizmu. Napríklad referenčná teplota je 70 stupňov Celzia pre Listeria monocytogenes a 93,3 stupňov Celzia pre maslové anaeróby. Pretože zohľadňuje rôzne tepelné odpory rôznych mikróbov, hodnota P je zložitejšia a variabilnejšia. Naproti tomu hodnota F pri sterilizácii sa používa pri vyšších teplotách, zvyčajne okolo 120 až 125 stupňov Celzia. Hodnota F vyjadruje ekvivalenciu tepelného spracovania špecificky pri 121,1 stupňov Celzia a zameriava sa na spóry Clostridium botulinum, ktoré majú zhodnotu 10. Vďaka tomu je prístup F hodnoty jednoduchší, pretože sa zameriava na jednu referenčnú teplotu a mikrobiálny cieľ. Hodnota F je štandardizovaná miera používaná výlučne v sterilizačných procesoch. Poďme diskutovať o kľúčových parametroch, ktoré ovplyvňujú výpočet P hodnoty v procesoch mikrobiálnej redukcie. Po prvé, hodnota S predstavuje zmenu teploty v stupňoch Celzia, ktorá spôsobuje 10-násobnú zmenu hodnoty D, čo je čas potrebný na zníženie mikrobiálnej populácie o 1 logaritmický cyklus. Rôzne mikroorganizmy majú rôzne hodnoty S. Napríklad vegetatívne bunky majú zvyčajne hodnoty medzi 5 a 8 stupňov Celzia, zatiaľ čo spóry majú vyššie hodnoty v rozmedzi od 8 do 12 stupňov Celzia. Pochopenie hodnoty je nevyhnutné na posúdenie tepelného odporu rôznych mikroorganizmov. Ďalej je referenčná teplota alebo tref cieľová teplota v najpomalšom bode ohrevu počas procesu. Táto teplota sa používa na vyjadrenie ekvivalentného tepelného spracovania, ako je 70 stupňov Celzia pre Listeria monocytogenes. Použitie konzistentnej referenčnej teploty zaisťuje rovnomerné a efektívne vyhodnocovanie pasterizačných procesov. Nakoniec, čas procesu sa vzťahuje na trvanie pri referenčnej teplote potrebné na dosiahnutie požadovanej redukcie mikrobiálneho logaritmu. Výber vhodného času procesu je rozhodujúci pre presný popis pasterizačných procesov a zohráva dôležitú úlohu pri zaisťovaní mikrobiálnej bezpečnosti. Tieto parametre, hodnota S, referenčná teplota a čas procesu sú spolu základom pri výpočte hodnoty P a navrhovaní účinných tepelných úprav na mikrobiálnu kontrolu. V tejto snímke zdôrazňujeme kritický význam presnej kontroly teploty a času počas procesu pasterizácie, najmä pre kyslé a okyslené produkty. Udržiavanie špecifických teplotných rozsahov je nevyhnutné na inhibíciu rastu spór odolných voči kyselinám, ktoré môžu prežiť a rásť medzi 35 až 60 stupňami Celzia a v niektorých prípadoch až 75 stupňami Celzia. Správna kontrola počas fáz ohrevu a chladenia nielenže zabraňuje chorobám prenášaným potravinami, ale tiež pomáha predchádzať znehodnoteniu, čím zaisťuje bezpečnosť a kvalitu konečného produktu. Zahrievanie sa primárne používa na zabíjanie alebo inaktiváciu spór,
zatiaľ čo fáza chladenia je rozhodujúca, aby sa zabránilo rastu akýchkoľvek prežívajúcich spor. Obe fázy musia byť starostlivo riadené, aby sa minimalizovali riziká kontaminácie a zachovala bezpečnosť produktu. Okrem toho používanie nízkych teplôt v kombinácii s krátkými časmi držania pomáha predchádzať znehodnoteniu surovín. Tento prístup však musí byť podporený správnou hygienickou praxou a efektívnym spracovaním za tepla, aby sa zachovala kvalita produktu. Systémy riadenia času a teploty musia pokrývať všetky kritické fázy procesu pasterizácie vrátane premixovania, spracovania, plnenia, chladenia a skladovania. Každá z týchto fáz zohráva dôležitú úlohu pri udržiavaní celkovej integrity procesu a zanedbanie ktorejkoľvek z nich môže ohroziť bezpečnosť aj kvalitu. Nakoniec je dôležité stanoviť priateľné limity pre akékoľvek zmeny v procese a mať pripravené jasné akčné plány pre odchýlky, poruchy zariadenia alebo prerušenia počas čistenia. Tieto opatrenia sú nevyhnutné na udržanie konzistentnej kontroly a prevenciu potenciálnych rizík počas celého procesu pasterizácie. V tomto úvode k pasterizácii potravín pre kyslé a okyslené výrobky sa najprv pozrieme na mechanizmus konzervácie. Tieto produkty využívajú kombináciu zahrievania a kontroly pH na účinné zabíjanie vegetatívnych buniek a zároveň inhibujú bakteriálne spóry, aby sa zaistila bezpečnosť produktu. Táto metóda je obzvlášť účinná pre výrobky, ktoré sú pri správnom utesnení stabilné pri teplote okolia. Ďalej, pokiaľ ide o charakteristiky trvanlivosti, tieto produkty majú zvyčajne krátku otvorenú trvanlivosť 3 až 5 dní, keď sú v chladničke. Je dôležité poznamenať, že po otvorení už konzervačný systém nebráni rastu kontaminantov, takže správne skladovanie po otvorení je nevyhnutné pre zachovanie bezpečnosti aj kvality. Kľúčovú úlohu zohráva aj obal. Výrobky sú balené v hermeticky uzavretých nádobách, čo je kľúčové pre udržanie ich okolitej stability. Tento vzduchotesný obal je dôležitou súčasťou celkového systému konzervácie. Pokiaľ ide o zahrnutie častíc, ako je zelenina, bylinky, mäso alebo syr, každá častica musí prejsť špecifikovaným tepelným procesom na základe jej úrovne pH. Tento krok je nevyhnutný na zaistenie bezpečnosti a stability celého produktu, nielen tekutej časti. Nakoniec je tepelný proces starostlivo prispôsobený pH produktu a jeho komponentov, čo zaručuje, že všetky prvky spĺňajú bezpečnostné normy. Tento komplexný systém zaisťuje bezpečnosť a stabilitu potravinárskych výrobkov pre spotrebiteľov. V diskusii o zložení produktu a požiadavkách na tepelné spracovanie je dôležité pochopiť, že bezpečnosť kyslých a okyslených produktov závisí od správneho tepelného spracovania na základe pH všetkých zložiek. To zahŕňa nielen tekutú bázu, ale aj všetky častice, ako je zelenina, bylinky, mäso alebo syr. Správne tepelné ošetrenie je nevyhnutné na inaktiváciu alebo inhibíciu škodlivých mikroorganizmov, čím sa zabezpečí, že produkt bude bezpečný na konzumáciu. Obaly zohrávajú rozhodujúcu úlohu pri udržiavaní bezpečnosti výrobkov. Či už je obal pevný alebo pružný, musí byť hermeticky uzavretý, aby sa zabránilo akejkoľvek opätovnej kontaminácii počas uzavretej doby použiteľnosti. Toto vzduchotesné tesnenie je nevyhnutné na udržanie bezpečnosti produktu a udržanie jeho kvality v priebehu času. Podmienky skladovania sú tiež kľúčovým faktorom integrity produktu. Výrobok je určený na skladovanie pri teplote nižšej ako 35 stupňov Celzia, čo pomáha zabezpečiť, aby všetky zložky boli primerane tepelne ošetrené. Udržiavanie tejto teploty podporuje bezpečnosť aj kvalitu produktu počas celej jeho trvanlivosti. Nakoniec je hlavným zameraním mikrobiálna kontrola, najmä pokiaľ ide o spóry odolné voči kyselinám a teplu. Proces tepelného spracovania je starostlivo navrhnutý tak, aby tieto mikroorganizmy inaktivoval alebo inhiboval, čím poskytol ďalšiu vrstvu bezpečnosti a zaisťoval, že produkt zostane bezpečný na konzumáciu počas celej doby použiteľnosti. Táto snímka sa zaoberá úlohou kontroly kyslosti a pH v potravinárskych výrobkoch. Po prvé, kyslosť vo výrobkoch pochádza z prírodných zložiek, ako je kyselina citrónová v paradajkách,
ako aj pridaných kyselín, ako je kyselina octová alebo mliečna. Tieto kyseliny sú dôležité, pretože pomáhajú konzervovať potraviny a zaisťujú ich bezpečnosť. Ďalej je rozhodujúca kontrola pH. Dosiahnutie maximálneho rovnovážneho pH do 24 hodín po výrobe je nevyhnutné, aby sa zabránilo množeniu škodlivých baktérií, ako je Clostridium botulinum. Správne riadenie pH pomáha udržiavať bezpečnosť a trvanlivosť produktu. Snímka tiež vysvetľuje klasifikáciu potravín s nízkym obsahom kyselín. Ak výrobok nedokáže inhibovať Clostridium botulinum kyslosťou, musí sa s ním zaobchádzať ako s potravinou s nízkym obsahom kyselín. Tieto potraviny vyžadujú sterilizáciu s minimálnou hodnotou FO3 alebo iné konzervačné metódy, ako je zníženie aktivity vody, aby sa zaistila bezpečnosť. Nakoniec musí použitý konzervačný systém účinne inhibovať Clostridium botulinum. Ak sa tak nestane, musia sa zaviesť alternatívne bezpečnostné opatrenia na ochranu výrobku a zdravia spotrebiteľa. To je rozhodujúce pre zachovanie integrity produktu a prevenciu chorôb prenášaných potravinami. Z výrobcov sa vyžaduje, aby mali zavedené zdokumentované správne výrobné postupy alebo GMP. Tieto postupy pomáhajú preukázať, že existuje účinná kontrola výrobného procesu a zabezpečiť súlad so zákonmi o bezpečnosti potravín. Jasné a zrozumiteľné označovanie je veľmi dôležité. Poskytuje spotrebiteľom návod, ako bezpečne skladovať, manipulovať a pripravovať výrobok. To je obzvlášť dôležité pre jednorazové výrobky, ktoré majú často obmedzenú otvorenú trvanlivosť. V prípade viacúčelových výrobkov musia byť formulácie navrhnuté tak, aby zabránili rastu škodlivých patogénov počas chladeného skladovania a používania. Okrem toho je potrebné poskytnúť overené pokyny, aby sa zabezpečila bezpečná príprava jedál. Napokon, pokyny pre spotrebiteľov musia byť jasné a účinné. To pomáha zabezpečiť, aby spotrebitelia manipulovali s výrobkami a pripravovali ich bezpečne, pričom sa zachováva súlad s normami bezpečnosti potravín. V tejto snímke skúmame integráciu kľúčových prvkov pri formulácii produktov a optimalizácii procesov. Dizajn produktu spája vývoj receptúr, faktory spracovania a úvahy o dodávateľskom reťazci, aby vytvoril komplexný prístup. Hlavným cieľom je vyvážiť mikrobiologickú bezpečnosť, stabilitu produktu a chuťové očakávania spotrebiteľov, čím sa zabezpečí komplexná stratégia zloženia. Zameriavame sa aj na princípy konzervácie, ktoré zdôrazňujú udržiavanie rovnovážneho pH pod 4,6, zvyčajne medzi 3,8 a 4,3. Dosiahnutie minimálnej koncentrácie špecifikovaných organických kyselín do 24 hodín je rozhodujúce pre zaistenie optimálnej bezpečnosti a stability produktu. Mikrobiologická bezpečnosť je najvyššou prioritou, najmä pri jednorazových výrobkoch s krátkou otvorenou trvanlivosťou. Navrhovanie formulácií s ohľadom na to pomáha budovať dôveru spotrebiteľov a zaručuje spoľahlivosť produktu za zamýšľaných podmienok. Pri výrobkoch opakovaného použitia je nevyhnutná stabilita. Formulácie musia fungovať konzistentne v priebehu času a za stanovených podmienok, aby podporili dlhodobú použiteľnosť a udržali spokojnosť spotrebiteľov. Nakoniec je rozhodujúca rovnováha medzi chuťou a bezpečnosťou. Starostlivým vývojom a spracovaním receptúr zabezpečujeme, aby produkt nielen spĺňal prísne bezpečnostné normy, ale bol aj v súlade s chuťovými preferenciami spotrebiteľov a poskytoval produkt, ktorý je bezpečný a príjemný. Na tejto snímke najprv diskutujeme o identifikácii cieľových mikroorganizmov. Tieto ciele sa vyberajú na základe faktorov, ako sú použité suroviny, povaha výrobku a podmienky spracovania a skladovania. Identifikácia týchto mikroorganizmov je nevyhnutná na zaistenie mikrobiologickej bezpečnosti potravinárskych výrobkov a na vypracovanie kontrolných opatrení, ktoré sa osobitne zaoberajú rizikami kontaminácie. Ďalej sa zameriavame na spracovanie kyslých a okyslených produktov. Tieto výrobky zvyčajne prechádzajú nízkotepelným spracovaním medzi 85 a 105 stupňami Celzia. Toto tepelné spracovanie je kombinované s udržiavaním pH produktu pod 4,6.
čo je rozhodujúce pre inhibíciu rastu patogénnych tvorcov spór, najmä Clostridium botulinum, čo je v tejto kategórii hlavný problém. Úloha kontroly pH je zdôraznená ako kľúčový faktor mikrobiálnej inhibície. Udržiavanie pH pod 4,6 účinne zabraňuje rastu škodlivých baktérií tvoriacich spóry. Táto kontrola pH funguje spolu s tepelným spracovaním a poskytuje robustnú bezpečnostnú bariéru pre okyslené produkty. Napokon, pri navrhovaní mikrobiologických kontrolných opatrení sa musia zohľadniť najhoršie scenáre kontaminácie. Plánovaním pre najnáročnejšie podmienky môžeme zaistiť bezpečnosť a stabilitu potravinárskych výrobkov v rôznych situáciách, čím sa minimalizuje riziko, ktoré predstavujú patogénne mikroorganizmy. Tento komplexný prístup je nevyhnutný pre zachovanie bezpečnosti výrobkov a ochrany spotrebiteľa. Táto snímka sa zaoberá 3 kritickými aspektmi eliminácie patogénov a bezpečnosti výrobkov. Po prvé, štandard redukcie patogénov vyžaduje, aby sa spracovaním dosiahlo zníženie infekčných patogénov aspoň o 6 logov. To znamená, že proces musí znížiť počet patogénov o faktor 1 milión, čo zodpovedá zahrievaniu produktu po dobu 2 minút na 70 stupňov Celzia. To zaisťuje, že v 25-gramovej vzorke konečného produktu nezostanú žiadne detekovateľné patogény. Po druhé, je nevyhnutné zabrániť opätovnej kontaminácii po zahriatí. Aj po počiatočnej redukcii patogénov môže akákoľvek kontaminácia, ktorá nastane neskôr, ohroziť bezpečnosť produktu. Preto musia byť zavedené prísne opatrenia na zabránenie opätovnej kontaminácii a zachovanie konečného produktu bez patogénov. A nakoniec, výzva na neutralizáciu toxínov zdôrazňuje, že vopred vytvorené toxíny prítomné v surovinách alebo vytvorené počas spracovania musia úplne chýbať. Tieto toxíny nemožno neutralizovať tepelným spracovaním, preto je nevyhnutné mať prísne procesy výberu dodávateľa a kontroly kvality, aby sa zabezpečilo, že konečný produkt neobsahuje škodlivé toxíny. Tieto normy spoločne zabezpečujú bezpečnosť produktu na konzumáciu účinnou elimináciou patogénov a toxínov a zabraňujú akejkoľvek opätovnej kontaminácii. Táto snímka sa zaoberá kľúčovými faktormi ovplyvňujúcimi mikrobiologickú stabilitu a riziká znehodnotenia pri navrhovaní výrobkov. Znehodnotenie môže byť dôsledkom spór, ktoré prežijú tepelné spracovanie, alebo kontaminácie po utesnení, čo ohrozuje stabilitu produktu. Preto je na minimalizáciu týchto rizík nevyhnutné účinné tepelné spracovanie a správne utesnenie. Zameriavame sa na 2 hlavné tvorby spór: Bacillus coakins a Clostridium pasterianum. Tieto mikroorganizmy predstavujú značné výzvy kvôli svojim jedinečným vlastnostiam, takže ich pochopenie je kľúčové pre efektívne zloženie produktu. Bacillus coakins je výrazne tepelne odolnejší ako iné tvorcovia spór a darí sa mu pri teplotách medzi 30 a 50 stupňami Celzia. Jeho tepelná odolnosť z neho robí kritický cieľ pri navrhovaní procesov tepelného spracovania. Na druhej strane, Clostridium pasterianum môže rásť pri nízkom pH 3,7, čo ukazuje jeho prispôsobivosť, ale je citlivejší na teplo v porovnaní s Bacillus coakins. Tieto vlastnosti ovplyvňujú riziko znehodnotenia a musia sa zohľadniť v stratégiách stability produktu. Nakoniec, tepelná odolnosť aj skladovacia teplota sú kľúčovými faktormi pri udržiavaní mikrobiologickej stability. Správne riadenie týchto premenných je nevyhnutné na zníženie rizika znehodnotenia a zabezpečenie kvality výrobkov v priebehu času. Tepelné ošetrenie zohráva rozhodujúcu úlohu pri zaisťovaní bezpečnosti produktu dosiahnutím mikrobiálnej inaktivácie v najchladnejšom bode produktu. Je nevyhnutné vziať do úvahy podmienky procesu, ktoré ovplyvňujú účinnosť prenosu tepla a prenikanie tepla do častíc. Zabezpečením, aby najchladnejší bod v každej častici dosiahol cieľové tepelné spracovanie, môžeme minimalizovať riziko prežitia mikróbov. Existujú 2 hlavné prístupy k návrhu tepelného spracovania v návrhu procesov. Jeden prístup sa zameriava na zabezpečenie toho, aby častice dosiahli bezpečnostné minimum, napríklad zahriatie na 70 stupňov Celzia počas 2 minút. Táto metóda je vhodná,
keď majú častice nízke riziko spór a umožňuje menej silné zahrievanie okolitej kvapalnej fázy, čím sa vyvažuje bezpečnosť a kvalita produktu. V tejto časti zdôrazňujeme dôležitosť rovnováhy pH do 24 hodín po zahriatí, najmä v prípade výrobkov obsahujúcich častice. Dosiahnutie rovnomerného okyslenia všetkých zložiek je rozhodujúce pre zaistenie bezpečnosti produktu a účinnej mikrobiálnej inhibície. Diskutujeme tiež o tom, ako pH zložiek, pufrovanie a koncentrácie kyselín zohrávajú kľúčovú úlohu pri mikrobiálnej kontrole. Správne ukladanie do vyrovnávacej pamäte pomáha udržiavať požadované pH a zabraňuje zmenám, ktoré by mohli narušiť integritu produktu počas skladovania. Počas vývojovej fázy je nevyhnutné merať pH všetkých zložiek vrátane častíc, aby sa potvrdilo rovnomerné okyslenie. Presné merania pH zaisťujú, že každá zložka primerane prispieva k cieľovej rovnováhe pH, čím podporuje konzistentnú kvalitu produktu. Nakoniec je dôležité udržiavať stabilné rovnovážne pH počas celého skladovania. Akékoľvek zvýšenie pH spôsobené pufrujúcimi účinkami alebo vedľajšími reakciami môže znížiť dostupnosť nedisociovanej kyseliny, ktorá je potrebná na mikrobiálnu inhibíciu. Preto je stabilné pH rozhodujúce pre zachovanie dlhodobej bezpečnosti a integrity produktu. Začnime pochopením hodnôt DAS, ktoré sú kľúčovými parametrami mikrobiálnej tepelnej odolnosti. Hodnota D predstavuje čas potrebný pri určitej teplote na zníženie mikrobiálnej populácie o 90%, zatiaľ čo hodnota zoznačuje zmenu teploty potrebnú na zmenu hodnoty D 10-násobne. Tieto hodnoty sú nevyhnutné na určenie vhodných podmienok tepelného spracovania na zaistenie bezpečnosti potravín a stability produktu. Ďalej hodnota pasterizácie alebo hodnota P kvantifikuje ekvivalentný čas pri špecifickej teplote potrebnej na dosiahnutie požadovanej úrovne mikrobiálnej deštrukcie. Napríklad hodnota P 93,3 minút znamená, že výrobok bol vystavený teplu ekvivalentnému 10 minútam pri 93,3 stupňoch Celzia. Toto meranie pomáha overiť, či výrobok spĺňa stanovené bezpečnostné normy. Nakoniec je dôležité poznamenať, že teplota uvedená v hodnotách pasterizácie zodpovedá najchladnejšiemu bodu vo výrobku, nie teplote vo vnútri komory autoklávu. Toto rozlíšenie je rozhodujúce, pretože najchladnejší bod určuje najpomalšiu zónu ohrevu, čím sa zabezpečí, že všetky časti produktu budú dostatočne tepelne spracované pre účinnú mikrobiálnu deštrukciu. V tejto snímke sa zameriavame na kľúčové mikroorganizmy a ich význam pre bezpečnosť a kvalitu výrobkov. Po prvé, kritickými cieľmi sú bezpečnostné mikroorganizmy, ako sú Salmonella, Listeria monocytogenes a Escherichia coli O-1-5-7. Tieto patogény musia byť zničené skôr, ako sa výrobky dostanú k spotrebiteľom, aby sa zabránilo závažným chorobám prenášaným potravinami. Ďalej je potrebné inhibovať mikroorganizmy produkujúce toxíny, ako sú Clostridium botulinum a Staphylococcus aureus, aby sa zastavila produkcia škodlivých toxínov. Kontrola týchto patogénov je životne dôležitá, aby sa zabránilo život ohrozujúcim stavom, ako je botulizmus. Kaziace sa organizmy, vrátane bacilov odolných voči kyselinám, ako sú Bacillus coakins a Clostridia, ako je Clostridium pasterianum, môžu zhoršiť kvalitu produktu a skrátiť trvanlivosť. Riadenie týchto mikroorganizmov pomáha udržiavať integritu produktu. Kvasinky a plesne sú obzvlášť dôležité v jednorazových výrobkoch. Ich zničenie je nevyhnutné, aby sa zabránilo kontaminácii a zabezpečilo, že produkt zostane bezpečný a použiteľný. Celkovo je účinná kontrola všetkých týchto mikroorganizmov nevyhnutná pre bezpečnosť a kvalitu potravín. Na zacielenie na patogény, producentov toxínov a kaziace sa organizmy sa musia použiť rôzne stratégie, čím sa v konečnom dôsledku ochránia spotrebitelia a predĺžuje sa trvanlivosť výrobkov. Táto snímka načrtáva typy mikroorganizmov, ktoré sa zvyčajne vyskytujú v rôznych rozsahoch pH produktu, a ich dôsledky pre bezpečnosť a kvalitu produktu. Pri nízkych hladinách pH, konkrétne pH 3,7 alebo nižšom, sa darí infekčným patogénom a vegetatívnym organizmom,
ktoré sa kazia. Tieto mikroorganizmy môžu ohroziť bezpečnosť aj kvalitu produktu, preto je ich kontrola rozhodujúca. 5 rozmedzí miernej kyslosti, od pH 3,7 do 4,1 vrátane, prevládajú maslové anaeróby, ako je Clostridium pasterianum. Tieto organizmy rastú v neprítomnosti kyslíka a majú silný potenciál spôsobiť znehodnotenie. Keď sa pH mierne zvýši na 4,1 až tesne pod 4,3, dominantné sa stanú bacily odolné voči kyselinám, ako sú Bacillus coakins. Tieto baktérie sú dobre prispôsobené na prežitie v kyslom prostredí a môžu ovplyvniť stabilitu produktu. Medzi pH 4,3 a nižším ako 4,6 existuje zmiešaná mikrobiálna prítomnosť, vrátane bacilov tolerantných voči kyselinám a Clostridií. Táto prechodná zóna si vyžaduje starostlivé monitorovanie, aby sa zabránilo znehodnoteniu a zaistila bezpečnosť výrobkov. Nakoniec, pri hladinách pH nad 4,6 sa Clostridium botulinum stáva významným problémom kvôli svojej schopnosti produkovať nebezpečné toxíny. S výrobkami s vyšším pH sa musí zaobchádzať opatrne, aby sa zmiernilo riziko botulizmu a chránilo zdravie spotrebiteľov. Poďme diskutovať o podmienkach rastu určitých druhov Bacillus, konkrétne Bacillus acetoterestris a Bacillus acetocaldarius. Tieto baktérie môžu rásť pri veľmi nízkych hladinách pH, až do 3,0, keď sú optimálne podmienky. Vyžadujú vysokú hladinu kyslíka a znesú teploty až 55 stupňov Celzia. Ich rast je spojený hlavne so znehodnotením jablkovej šťavy a v paradajkových výrobkoch sa vyskytuje len zriedka. Ďalej je dôležité pochopiť vplyv predĺžených období chladenia na kvalitu potravín. Dlhodobé chladenie môže spôsobiť zhoršenie kvality, ako je zhnednutie alebo oddeľovanie tukov, najmä vo výrobkoch s pH nad 4,25. K tomuto znehodnoteniu dochádza, pretože spóry odolné voči kyselinám majú pri vyšších teplotách širšie rastové limity, čo im umožňuje prosperovať počas týchto predĺžených časov chladenia. Bacillus acetoterestris a Bacillus acetocaldarius sú primárnymi kaziacimi sa organizmami. Ich schopnosť rásť pri nízkom pH a zvýšených teplotách ich robí obzvlášť problematickými v tomto produkte. Prípady znehodnotenia sú častejšie v jablkovej šťave v porovnaní s paradajkovými výrobkami. Nakoniec, spóry odolné voči kyselinám majú odlišné vlastnosti, ktoré prispievajú k znehodnoteniu. Pri zvýšených teplotách môžu rásť v širšom rozsahu podmienok, čo je obzvlášť znepokojujúce počas dlhších období chladenia. Táto prispôsobivosť im umožňuje pokaziť výrobky s vyššími úrovňami pH, čo predstavuje značnú výzvu pri konzervácii potravín. Táto snímka zdôrazňuje kritický vplyv skladovacej teploty na stabilitu a znehodnotenie produktu. Distribúcia produktov je vo všeobecnosti navrhnutá tak, aby zvládla teploty do približne 30 stupňov Celzia. Ako náhle však teploty prekročia 35 stupňov Celzia, riziko znehodnotenia sa výrazne zvyšuje a nad 45 stupeň C sa oveľa zvyšuje. Pri uvádzaní výrobkov na trh v tropickom alebo horúcom podnebí je potrebné venovať osobitné úvahy. Zložky ako korenie môžu obsahovať teplomilné esiturické spóry, ktorým sa darí pri vyšších teplotách a zvyšujú riziko znehodnotenia. Zvýšené teploty nad 35 stupňov Celzia nielen ovplyvňujú stabilitu produktu, ale tiež zvyšujú riziko znehodnotenia v dôsledku týchto spór. Preto je na zachovanie kvality produktu nevyhnutné udržiavať správnu reguláciu teploty počas distribúcie a skladovania. Okrem toho je pri formulácii produktu dôležité zvážiť prítomnosť týchto spór v zložkách, najmä v korení, pretože v horúcom prostredí predstavujú osobitné výzvy. Zohľadnenie týchto faktorov pomáha zabezpečiť, aby produkt zostal stabilný a bezpečný pre spotrebiteľov. Formy sú citlivé na teplo a zvyčajne sa eliminujú štandardným tepelným spracovaním počas spracovania. Ak sa však procesy plnenia a sušenia nevykonávajú správne, v blízkosti uzáverov nádoby môžu stále rásť plesne. To podčiarkuje dôležitosť dôkladného a správneho spracovania, aby sa zabránilo rastu plesní. Znehodnotenie plesní môže spôsobiť zvýšenie pH produktu nad 4,6, čo vytvára prostredie, ktoré podporuje rast Clostridium botulinum,
nebezpečného patogénu. Tieto zmeny výrazne zvyšujú riziko pre bezpečnosť výrobkov, preto je nevyhnutné kontrolovať kontamináciu plesní. Udržiavanie čistých plných plôch je nevyhnutné, aby sa zabránilo znehodnoteniu. Čistota počas procesu plnenia pomáha zaistiť, aby produkt zostal bezpečný počas celej doby trvanlivosti uzavretej skladovateľnosti tým, že minimalizuje riziko kontaminácie a rastu plesní. Integrita tesnenia zohráva rozhodujúcu úlohu v bezpečnosti výrobkov. Správne utesnenie zabraňuje znehodnoteniu plesní tým, že zabraňuje vniknutiu nečistôt. Ak sú tesnenia nedostatočné, môže dôjsť k ohrozeniu bezpečnosti produktu, takže zabezpečenie tesných a bezpečných tesnení je nevyhnutné na zachovanie trvanlivosti a udržanie kvality produktu. Jednorazové kyslé a okyslené výrobky majú obmedzenú otvorenú trvanlivosť, ktorá zvyčajne trvá približne 3 dni, ak sa uchovávajú v chladničke. Táto krátka trvanlivosť je dôležitá na zabránenie znehodnoteniu a zníženie bezpečnostných rizík pre spotrebiteľov. V prípade výrobkov na opakované použitie sa môžu pridať chemické konzervačné látky, ako je benzoén alebo sorbát, aby sa predĺžila otvorená trvanlivosť. Používanie týchto konzervačných látok je však upravené zákonom a konkrétne obmedzenia sa môžu značne líšiť v závislosti od krajiny. Je nevyhnutné dodržiavať tieto právne požiadavky, aby sa zabezpečilo, že výrobky zostanú pre spotrebiteľov bezpečné a zákonné. Zloženie a návod na použitie musia byť starostlivo navrhnuté tak, aby sa zachovala bezpečnosť počas celej doby zamýšľaného používania produktu. Dodržiavanie správnych smerníc a predpisov pomáha chrániť zdravie spotrebiteľov a zaisťuje kvalitu produktu počas jeho otvorenej trvanlivosti. Táto snímka načrtáva pokyny pre tepelné spracovanie na základe rozsahu pH produktu, aby sa zaistila mikrobiálna bezpečnosť. Pri kritickom prahu pH 4,5 je odporúčané tepelné ošetrenie 96 stupňov Celzia počas 8 minút. Táto úroveň tepelného spracovania sa účinne zameriava na spóry a patogény odolné voči kyselinám, čím zaisťuje bezpečnosť produktu na konzumáciu. Pre výrobky s mierne nižším pH 4,3 sa odporúča tepelné ošetrenie 90 stupňov Celzia po dobu 10 minút. Toto ošetrenie vyrovnáva potrebu mikrobiálnej inaktivácie a zároveň pomáha udržiavať kvalitu produktu. Pri vyššej kyslosti, z pH 3,8, je minimálne odporúčané tepelné ošetrenie 75 stupňov Celzia počas 2 minút. Tento prístup zaisťuje bezpečnosť pri zachovaní integrity a senzorických vlastností produktu. Dodržiavanie týchto pokynov pomáha dosiahnuť správnu rovnováhu medzi bezpečnosťou a kvalitou výrobkov pri rôznych úrovniach kyslosti. Keď sa pozrieme na rozdiely v úrovniach spór v rôznych zložkách, je dôležité si uvedomiť, že každá zložka môže obsahovať rôzne typy a množstvá spór. Táto odchýlka priamo ovplyvňuje tepelné ošetrenie potrebné na zaistenie bezpečnosti potravín. Preto je pochopenie zaťaženia spórami v každej zložke nevyhnutné pre navrhnutie účinných sterilizačných procesov. Zložky, ktoré sú silne kontaminované, predstavujú ďalšie výzvy. Tieto výrobky vyžadujú intenzívnejšie tepelné ošetrenie na odstránenie spór, najmä tých, ktoré sú odolné voči kyselinám alebo teplu. Prekonanie týchto výziev si vyžaduje účinné stratégie na zabezpečenie úplnej eliminácie spór a zachovanie bezpečnosti výrobkov. Počas kvapalnej fázy spracovania sa musí starostlivo aplikovať tepelné spracovanie. Táto fáza je kritická, pretože umožňuje rovnomerné rozloženie tepla, ktoré je potrebné na účinné odstránenie spór. Zabezpečenie dosiahnutia minimálneho požadovaného tepelného spracovania v kvapalnej fáze je kľúčovým faktorom pri udržiavaní bezpečnosti potravín. Nakoniec, prítomnosť častíc väčších ako 3 mm môže ovplyvniť prenikanie tepla. Tieto väčšie častice môžu prijímať menej tepla v dôsledku pomalšieho prenosu tepla, čo môže ohroziť sterilizáciu. Na vyriešenie tohto problému je potrebné zaviesť stratégie dizajnu, aby sa zabezpečilo zachovanie bezpečnosti bez negatívneho vplyvu na kvalitu výrobkov. Táto rovnováha je nevyhnutná pre integritu výrobkov aj bezpečnosť spotrebiteľov.
Táto snímka zdôrazňuje kritické aspekty kontroly pH pri výbere zloženia a zložiek. Po prvé, dôkladné meranie pH všetkých zložiek vrátane častíc je nevyhnutné na dosiahnutie rovnomerného okyslenia a zabezpečenie konzistentnej kvality produktu. Zložky s pufrovacou kapacitou, ako sú mliečne bielkoviny, môžu počas skladovania zvýšiť rovnovážne pH, čo ovplyvňuje mikrobiálnu inhibíciu a bezpečnosť produktu. Okrem toho vedľajšie reakcie, ako je tvorba nerozpustných solí s vápnikom, môžu znížiť dostupnosť nedisociovanej kyseliny, čím sa zníži účinnosť okyslenia. Udržiavanie stabilného pH počas celej doby použiteľnosti produktu je rozhodujúce pre bezpečnosť a stabilitu, pretože výkyvy môžu ohroziť integritu produktu. Celkovo je účinné riadenie pH kľúčom k zabráneniu rastu mikróbov a zabezpečeniu bezpečnosti a stability produktu v priebehu času. Tepelná validácia procesu je nevyhnutná na zabezpečenie toho, aby tepelné spracovanie účinne ničilo škodlivé mikroorganizmy vo vnútri produktu, nielen v autoklávovej komore. Táto validácia je rozhodujúca pre zachovanie bezpečnosti potravín a integrity produktu. Potvrdením, že plánovaný tepelný proces dosahuje požadovanú smrteľnosť, zabezpečujeme súlad s bezpečnostnými normami. Zariadenia na zaznamenávanie teploty zohrávajú kľúčovú úlohu pri zaznamenávaní teplotného profilu v najchladnejšom bode produktu počas spracovania. Tento bod je najnáročnejší pre mikrobiálnu deštrukciu, takže presné údaje o teplote sú tu nevyhnutné na posúdenie účinnosti procesu. Softvérové nástroje sa používajú na výpočet hodnoty P, ktorá predstavuje ekvivalentný čas pri špecifickej referenčnej teplote potrebnej na zničenie cieľových mikroorganizmov. Napríklad hodnota P 93,3 minút znamená, že výrobok prešiel tepelným procesom ekvivalentným udržiavaniu pri teplote 93,3 stupňov Celzia počas 10 minút. Tento výpočet je rozhodujúci pre overenie, či je tepelný proces primeraný. Referenčná teplota, napríklad 93,3 stupňov Celzia, štandardizuje meranie mikrobiálnej deštrukcie. Výpočty hodnoty P kvantifikujú smrteľnosť tepelného procesu proti patogénom a spóram, čím zabezpečujú, že produkt spĺňa bezpečnostné a regulačné požiadavky. Celkovo validácia potvrdzuje, že plánovaný tepelný proces dosahuje potrebnú smrteľnosť na odstránenie škodlivých mikroorganizmov. Tento krok je nevyhnutný na ochranu bezpečnosti spotrebiteľov a udržanie vysokej kvality výrobkov. Pasterizácia v autoklávoch zahŕňa riadené zahrievanie pod tlakom, aby sa rovnomerne zvýšila teplota produktu. Tento proces účinne inaktivuje škodlivé mikroorganizmy a zároveň starostlivo vyvažuje mikrobiálnu bezpečnosť so zachovaním kvality potravín. Počas pasterizácie je dôležité vyhnúť sa nadmernému spracovaniu, pretože nadmerné teplo môže zhoršiť chuť a textúru potravín. Udržiavanie tejto rovnováhy pomáha zabezpečiť, aby si potravina zachovala svoje žiaduce zmyslové vlastnosti, čo je rozhodujúce pre spokojnosť spotrebiteľov a príťažlivosť produktu. V prípade kyslých a okyslených produktov funguje pasterizácia v kombinácii s ich prirodzene nízkym pH na inhibíciu patogénov a spór. Táto kombinácia je nevyhnutná pre mikrobiálnu bezpečnosť a je rozhodujúca pre dosiahnutie okolitej stability v týchto typoch produktov. Hermeticky uzavreté obaly zohrávajú kľúčovú úlohu tým, že zabraňujú opätovnej kontaminácii počas uzavretej trvanlivosti produktu. Tento obal zaisťuje bezpečnosť a integritu potravín až do otvorenia obalu, čo z neho robí dôležitú súčasť procesu pasterizácie. A nakoniec, správna pasterizácia je potrebná na dodržanie právnych predpisov o bezpečnosti potravín a splnenie očakávaní spotrebiteľov od okyslených potravín pripravených na konzumáciu. Táto zhoda nielenže zabezpečuje regulačné schválenie, ale podporuje aj prijatie produktu na trhu. 5 autokláve je kontrola parametrov tepelného procesu rozhodujúca pre zaistenie bezpečnosti a stability produktu. Po prvé, časovo-teplotný profil musí byť starostlivo riadený tak, aby najchladnejší bod vo výrobku dosiahol cieľovú teplotu na požadovanú dobu, zvyčajne niečo ako 90 stupňov Celzia počas 10 minút. Tým sa zabezpečuje účinná mikrobiálna smrteľnosť. Rovnako dôležitá je aj regulácia tlaku.
Udržiavanie správneho tlaku zabraňuje varu a podporuje rovnomerný prenos tepla, najmä v uzavretých nádobách. To pomáha teplu rovnomerne prenikať do celého produktu. Vykurovacie médium, či už para alebo horúca voda, musí zabezpečiť konzistentné rozloženie teploty, aby podporilo rovnomerné zahrievanie. Presné monitorovanie a kontrola všetkých týchto parametrov času, teploty, tlaku a charakteristík vykurovacieho média sú nevyhnutné na dosiahnutie minimálneho tepelného spracovania potrebného pre bezpečnosť a kvalitu produktu. Pri spracovaní v autokláve teplo preniká do nádob s produktmi hlavne vedením, konvekciou a žiarením. Tieto tri mechanizmy sú nevyhnutné na dosiahnutie rovnomerného rozloženia tepla v celom produkte. Každý z nich zohráva jedinečnú úlohu pri zabezpečovaní efektívneho a bezpečného zahrievania produktu. Zloženie produktu významne ovplyvňuje rýchlosť prenosu tepla a rovnomernosť. Napríklad výrobky s vyššou viskozitou môžu vyžadovať dlhšie časy spracovania, aby teplo mohlo úplne preniknúť. Okrem toho prítomnosť častíc, najmä tých, ktoré sú väčšie ako 3 mm, môže spomaliť zahrievanie, čo je potrebné starostlivo zvážiť pri návrhu procesu. Veľké častice predstavujú osobitnú výzvu, pretože sa zahrievajú pomalšie ako okolitý produkt. Ak sa to nezohľadní správne, môže to viesť k nedostatočnému spracovaniu, ktoré ohrozuje bezpečnosť a kvalitu výrobkov. Preto je dôležité zabezpečiť rovnomerné prenikanie tepla, najmä do najchladnejších miest vo výrobku. Typ balenia ovplyvňuje aj vedenie tepla počas spracovania v autokláve. Rôzne typy kontajnerov, pevné, polotuhé a flexibilné, predstavujú jedinečné výzvy pre prenos tepla. Pochopenie týchto rozdielov je nevyhnutné pre optimalizáciu podmienok tepelného spracovania a zabezpečenie konzistentnej kvality produktu. Celkovo je dôkladné pochopenie mechanizmov prenosu tepla rozhodujúce pre optimalizáciu podmienok procesu v autokláve. Tieto znalosti pomáhajú predchádzať nedostatočnému spracovaniu alebo strate kvality a zaisťujú, že tepelné spracovanie je bezpečné a efektívne. Poďme si krok za krokom prejsť kritické kontrolné body v spracovaní autoklávu. Po prvé, zaťaženie je rozhodujúce, pretože správne zaťaženie zaisťuje rovnomerné rozloženie tepla a zabraňuje vzniku studených miest. Toto je úplne prvý krok v procese autoklávu a ak sa vykoná nesprávne, môže viesť k nerovnomernému spracovaniu a predstavovať bezpečnostné riziká. Nasleduje fáza vykurovania. Autokláv musí rýchlo dosiahnuť cieľovú teplotu bez prehriatia. Tento krok je nevyhnutný na prípravu produktu na účinnú mikrobiálnu inaktiváciu. Prehriatie však môže poškodiť kvalitu produktu, preto je potrebná starostlivá kontrola. Potom prichádza fáza zadržiavania, kde sa produkt udržiava na cieľovej teplote po určitý čas. Tento čas vydržania je nevyhnutný na zabezpečenie úplnej mikrobiálnej inaktivácie, ktorá zaručuje bezpečnosť spracovaného produktu. Nedostatočný čas uchovávania môže mať za následok nedostatočné spracovanie a zvýšiť riziko kontaminácie. Po udržaní musí byť fáza chladenia starostlivo kontrolovaná. Správne chladenie zabraňuje degradácii kvality a inhibuje rast mikróbov, čím zachováva integritu produktu. Ak chladenie nie je správne riadené, môže to viesť k problémom s bezpečnosťou a kvalitou. Nakoniec sa vykládka musí vykonať podľa prísnych postupov, aby sa zabránilo kontaminácii a zachovala sa integrita obalu. Tento posledný krok zaisťuje, že produkt je bezpečný a pripravený na distribúciu. Nedodržanie vykladacích protokolov môže ohroziť celý proces autoklávu. Starostlivým riadením každého z týchto kritických kontrolných bodov môžeme zaistiť bezpečnosť, kvalitu a efektívnosť spracovania v autokláve. Použití pevných nádob, ako sú sklenené nádoby, je ich konzistentný tvar prospešný počas pasterizácie. Hrúbka týchto nádob však môže spomaliť prenikanie tepla, čo môže znížiť efektivitu procesu. Z tohto dôvodu je často potrebné upraviť parametre tepelného spracovania, aby sa zabezpečila účinnosť pasterizácie. Polotuhé kontajnery poskytujú väčšiu flexibilitu v dizajne obalov, čo je výhodou.
Napriek tomu si vyžadujú starostlivú pozornosť utesneniu, aby sa zachoval hermetický uzáver. Ak tesnenie nie je správne udržiavané, môže to ohroziť proces pasterizácie a v konečnom dôsledku ovplyvniť bezpečnosť produktu. Flexibilné obaly sa počas pasterizácie rýchlo zahrievajú, čo môže urýchliť celý proces. Nevýhodou je, že flexibilné obaly môžu mať nerovnomerné rozloženie teplôt, čo vytvára potenciálne studené miesta. Toto nerovnomerné zahrievanie znamená, že presné riadenie procesu je nevyhnutné na dosiahnutie rovnomerného tepelného spracovania. Veľkosť a tvar nádob zohrávajú významnú úlohu pri prenose tepla počas pasterizácie. Vo väčších alebo nepravidelne tvarovaných nádobách sa s väčšou pravdepodobnosťou vytvoria studené miesta, ktoré môžu brániť účinnosti procesu pasterizácie a predstavovať bezpečnostné riziká. Preto je efektívny návrh procesov rozhodujúci pre prekonanie týchto výziev súvisiacich s kontajnermi. Zabezpečuje, aby najchladnejšie miesto vo výrobku dosiahlo požadovanú teplotu pre správne tepelné spracovanie, čo zaručuje bezpečnosť produktu a súlad s normami pasterizácie. Pri validácii procesov v autokláve sa vykonáva mapovanie teploty na identifikáciu akýchkoľvek studených miest v rámci náplne produktu. Tento krok je rozhodujúci pre zabezpečenie rovnomerného rozloženia tepla, ktoré je nevyhnutné pre účinnú sterilizáciu. Detekcia týchto studených miest pomáha predchádzať oblastiam, kde by mikróby mohli prežiť. Mikrobiálne provokačné testy sa vykonávajú pomocou rezistentných spór, ako je Bacillus cookins, aby sa potvrdila smrteľnosť sterilizačného procesu. Tieto testy sú nevyhnutné na potvrdenie, že autokláv účinne eliminuje škodlivé mikroorganizmy a zaisťuje mikrobiálnu bezpečnosť. Softvérové nástroje zohrávajú dôležitú úlohu pri analýze údajov o teplote na výpočet hodnôt P, ktoré overujú, či proces sterilizácie spĺňa požadované bezpečnostné normy. Táto kvantitatívna analýza poskytuje jasné meradlo efektívnosti procesu. Pravidelné overovacie postupy sú potrebné na udržanie nepretržitého dodržiavania bezpečnostných noriem a včasné odhalenie akýchkoľvek odchýlok. Tento proaktívny prístup pomáha udržiavať spoľahlivosť a konzistenciu procesu autoklávu v priebehu času. A nakoniec, dôkladná dokumentácia všetkých validačných a overovacích činností je nevyhnutná pre súlad s predpismi a zabezpečenie kvality. Správne vedenie záznamov podporuje audity a inšpekcie, čím sa zabezpečuje transparentnosť a zodpovednosť počas celého procesu sterilizácie v autokláve. Pri diskusii o návrhu a údržbe zariadenia je kalibrácia kľúčom k presnému riadeniu. Zariadenie autoklávu musí byť pravidelne kalibrované, aby sa zabezpečilo, že udržuje správnu teplotu a tlak a pracuje v rámci špecifikovaných parametrov. To je rozhodujúce pre zachovanie integrity pasterizácie. Čistiace protokoly sú rovnako dôležité, aby sa zabránilo kontaminácii a znečisteniu, ktoré môžu zhoršiť prenos tepla. Správne čistenie udržuje zariadenie hygienické a efektívne, čím sa výrazne znižujú mikrobiálne riziká počas prevádzky. Plánovaná údržba pomáha riešiť opotrebovanie a zachováva spoľahlivosť zariadenia. Pravidelná údržba zabraňuje neočakávaným poruchám a predĺžuje životnosť strojov, čím zaisťuje konzistentný prevádzkový výkon. Konštrukčné prvky by mali podporovať rovnomerné zahrievanie a umožňovať jednoduché čistenie, čím sa minimalizuje riziko prežitia mikróbov. Efektívna konštrukcia nielen znižuje prevádzkové výzvy, ale zvyšuje aj bezpečnosť, ktorá je nevyhnutná na dosiahnutie optimálnych výsledkov pasterizácie. Celkovo je správna údržba zariadenia nevyhnutná na udržanie konzistentného výkonu pasterizácie a bezpečnosti výrobkov. Zanedbanie údržby môže ohroziť funkčnosť zariadenia aj kvalitu produktu. Pravidelná pozornosť venovaná zariadeniu zaisťuje súlad s bezpečnostnými normami a podporuje spoľahlivú prevádzku. Táto snímka pojednáva o tom, ako zloženie produktu ovplyvňuje parametre pasterizácie. Poprvé, viskozita hrá významnú úlohu pri prenikaní tepla. Hustejšie výrobky vyžadujú dlhšie časy ohrevu, aby sa zabezpečilo účinné zničenie všetkých mikroorganizmov. Správne riadenie viskozity je nevyhnutné pre efektívne tepelné spracovanie.
Ďalej môže prítomnosť častíc ovplyvniť mikrobiálnu bezpečnosť. Častice môžu chrániť mikroorganizmy, ak nie sú rovnomerne zahrievané. Preto je potrebné starostlivo zvážiť veľkosť a distribúciu častíc, aby sa zabezpečila dôkladná pasterizácia. Hladiny kyselín alebo pH tiež ovplyvňujú mikrobiálnu tepelnú odolnosť. Nižšie hodnoty pH zvyšujú konzerváciu, ale môžu vyžadovať úpravy procesu pasterizácie. Vyváženie pH je kľúčom k optimalizácii týchto parametrov. Mliečne bielkoviny môžu počas pasterizácie tlmiť pH, čo ovplyvňuje kinetiku okyslenia a stabilitu produktu. Pochopenie toho, ako tieto proteíny interagujú, je dôležité pre optimalizáciu formulácie. Nakoniec je dôležité optimalizovať formuláciu aj procesné premenné spoločne. Tento prístup založený na spolupráci zaisťuje mikrobiologickú bezpečnosť pri zachovaní chuti a kvality produktu. V tejto prezentácii sa zameriavame na hodnotenie mikrobiologických rizík pri pasterizácii v autokláve. Najprv identifikujeme cieľové mikroorganizmy, ktoré zahŕňajú infekčné patogény ako Salmonella a Listeria, producentov toxínov ako Clostridium botulinum a Staphylococcus aureus a spóry z nehodnotenia ako Bacillus coakins a Clostridium pasterianum. Ďalej vykonávame hodnotenie rizík s cieľom identifikovať najhoršie scenáre kontaminácie. Tento krok je rozhodujúci pre stanovenie kritických limitov tepelného spracovania a úrovní pH, čím sa zabezpečí, že proces pasterizácie účinne kontroluje mikrobiologické riziká. Kľúčovým kontrolným bodom je udržiavanie maximálneho rovnovážneho pH pod 4,6 do 24 hodín, čo je nevyhnutné na zabránenie rastu Clostridium botulinum. Tento limit pH je rozhodujúcim faktorom bezpečnosti produktu. Pokiaľ ide o tepelné spracovanie, normy vyžadujú dosiahnutie zníženia infekčných patogénov aspoň o 6 log. To sa dá dosiahnuť napríklad použitím tepelného spracovania ekvivalentného 2 minútam pri 70 stupňov Celzia. Splnenie týchto noriem je nevyhnutné na zaistenie mikrobiologickej bezpečnosti produktu. Návrh procesu nakoniec integruje tieto mikrobiologické riziká kombináciou tepelného spracovania a opatrení na kontrolu pH. Tento integrovaný prístup zaručuje bezpečnosť výrobku počas celej jeho trvanlivosti účinným riešením potenciálnych rizík kontaminácie. Na tejto snímke skúmame pokročilé technológie monitorovania teploty, ktoré menia spôsob, akým zabezpečujeme bezpečnosť a kvalitu výrobkov. Po prvé, moderné senzory poskytujú presné údaje o teplote v reálnom čase monitorovaním viacerých bodov v rámci zaťaženia produktu. Toto komplexné sledovanie pomáha udržiavať presnú reguláciu teploty počas celého procesu. Ďalej záznamníky údajov zaznamenávajú podrobné teplotné profily, ktoré sú rozhodujúce pre validáciu procesov a podporu sledovateľnosti v prevádzkach citlivých na teplotu. Ďalšou kľúčovou funkciou je automatizované podávanie správ o zhode, kde softvérové platformy spracovávajú výpočty hodnoty pH a efektívne generujú správy. Táto automatizácia znižuje manuálnu prácu a pomáha zabezpečiť dodržiavanie regulačných noriem. Možnosti bezdrôtového monitorovania umožňujú nepretržitý a vzdialený dohľad nad teplotnými podmienkami. To umožňuje rýchle reakcie na akékoľvek odchýlky, čím sa zvyšuje prevádzková spoľahlivosť a bezpečnosť. Nakoniec tieto technológie spoločne zlepšujú riadenie procesov, najmä pri pasterizácii v autokláve. Poskytujú spoľahlivú dokumentáciu, ktorá buduje dôveru v udržanie konzistentnej kvality produktu. Budeme diskutovať o niektorých bežných problémoch, ktoré sa môžu vyskytnúť pri autoklávoch, a o tom, ako ich riešiť. Po prvé, nerovnomerné zahrievanie je značným rizikom. Môže sa to stať v dôsledku nesprávneho zaťaženia autoklávu alebo porúch zariadenia. Nerovnomerné zahrievanie môže viesť k nedostatočnému spracovaniu, čo ohrozuje bezpečnosť a účinnosť sterilizačného procesu. Ďalším problémom sú poruchy tesnenia. Pri zlyhaní tesnení existuje riziko opätovnej kontaminácie produktu, čo môže spôsobiť znehodnotenie spracovaných predmetov. Zachovanie integrity tesnení je rozhodujúce pre zaistenie bezpečnosti výrobkov. Odchýlky procesu, ako je nesprávna teplota alebo čas spracovania,
tiež ovplyvňujú mikrobiálnu bezpečnosť. Tieto odchýlky môžu narušiť proces sterilizácie, preto je nevyhnutné zabezpečiť, aby všetky parametre procesu boli presné a dôsledne udržiavané. Detekcia a monitorovanie zohrávajú kľúčovú úlohu pri riešení problémov. Rýchla detekcia sa spolieha na starostlivé monitorovanie teploty a vizuálnu kontrolu integrity obalu. Tieto opatrenia pomáhajú identifikovať akékoľvek problémy v počiatočnej fáze procesu skôr, ako ovplyvnia bezpečnosť výrobkov. Nakoniec môžu byť potrebné nápravné opatrenia, keď sa zistia problémy. To môže zahŕňať rekalibráciu zariadenia, úpravu parametrov procesu alebo v závažných prípadoch odmietnutie celej šarže, aby sa zachovali bezpečnostné normy. Pochopením týchto bežných problémov a spôsobu ich riešenia môžeme zabezpečiť, aby proces autoklávu zostal bezpečný a efektívny. Táto snímka sa zaoberá kľúčovými aspektmi súladu s predpismi a požiadavkami na dokumentáciu v oblasti bezpečnosti potravín. Po prvé, predpisy o bezpečnosti potravín vyžadujú zdokumentované dôkazy o validácii a kontrole procesu. To zahŕňa vedenie podrobných záznamov, ako sú teplotné protokoly, výpočty hodnôt pH činnosti údržby. Tieto záznamy sú počas auditov kľúčové na preukázanie súladu. Ďalej normy správnej výrobnej praxe alebo GMP zdôrazňujú viditeľnú kontrolu procesov operátormi aj manažmentom. To pomáha zabezpečiť dôsledné dodržiavanie procesov a minimalizáciu akýchkoľvek odchýlok, čo je nevyhnutné pre udržanie kvality a bezpečnosti výrobkov. Ďalšou dôležitou oblasťou je označovanie. Etikety musia spotrebiteľom poskytovať jasné pokyny týkajúce sa bezpečného skladovania a používania, s osobitným dôrazom na otvorené informácie o trvanlivosti. Správne označovanie pomáha spotrebiteľom správne zaobchádzať s výrobkami a predchádzať nesprávnemu používaniu. Dodržiavanie týchto nariadení je nevyhnutné pre legálny prístup na trh a ochranu verejného zdravia. Nesúlad môže viesť k sankciám, stiahnutiu výrobkov z trhu alebo obmedzeniu vstupu na trh. Dodržiavanie predpisov navyše buduje dôveru spotrebiteľov a zainteresovaných strán. A nakoniec, dôkladné vedenie záznamov podporuje audity tým, že poskytuje transparentnosť a zodpovednosť. Audítori sa spoliehajú na tieto podrobné dokumenty, aby overili, či sú počas celého procesu výroby potravín splnené bezpečnostné normy. Poďme preskúmať niektoré z nových trendov a inovácií v autoklávovaní pasterizácie potravín. Po prvé, automatizácia zohráva kľúčovú úlohu pri zvyšovaní konzistentnosti. Automatizáciou procesu znižujeme ľudské chyby a zabezpečujeme jednotnosť vo všetkých pasterizačných cykloch. To vedie k minimalizácii variability a väčšej spoľahlivosti vo výrobe. Prediktívna údržba prináša revolúciu v správe zariadení. Pomocou údajov zo senzorov predvída poruchy zariadení skôr, ako k nim dôjde, čo pomáha znižovať prestoje a predĺžuje životnosť strojov. Tento prístup zabezpečuje hladký a efektívny chod operácií. Okrem toho alternatívne metódy konzervácie, ako je vysokotlakové spracovanie, rozširujú dostupné možnosti. Tieto metódy doplňajú tradičné tepelné úpravy a ponúkajú väčšiu flexibilitu pri riadení bezpečnosti a kvality potravín. Umožňujú výrobcom preskúmať inovatívne techniky konzervácie. Vylepšená softvérová analytika tiež významne prispieva optimalizáciou procesných parametrov na zaistenie bezpečnosti a kvality. Tieto nástroje poskytujú prehľad o výkonnosti výroby v reálnom čase, čo vedie k zlepšeniu prevádzkovej efektívnosti a dokonalosti produktov. Nakoniec, všetky tieto inovácie spoločne poháňajú pokrok v pasterizácii okyslených potravín. Zlepšujú účinnosť, bezpečnosť a kvalitu výrobkov, čo predstavuje významný skok vpred v technológii spracovania potravín. V konečnom dôsledku sú tieto pokroky prínosom pre výrobcov aj spotrebiteľov tým, že prinášajú lepšie výsledky. Pozrime sa na kľúčové body účinnej pasterizácie autoklávu na zaistenie bezpečnosti a kvality produktu. Po prvé, kontrola rovnovážneho pH je rozhodujúca. Musíme zabezpečiť, aby pH kleslo pod 4,6 do 24 hodín, aby sme zabránili rastu škodlivých patogénov.
Udržiavanie tohto prahu pH je nevyhnutné na inhibíciu mikroorganizmov a dodržiavanie noriem bezpečnosti potravín. Ďalej je potrebné starostlivo dodržiavať pokyny na tepelné spracovanie. Napríklad pri pH 4,3 sa odporúča minimálne tepelné ošetrenie 90 stupňov Celzia počas 10 minút. Tento krok je nevyhnutný na účinné zničenie žiaru vzdorných spór a patogénov. Ďalším dôležitým faktorom je integrita balenia. Použitie hermeticky uzavretých obalov zabraňuje opätovnej kontaminácii, zachováva sterilitu a predĺžuje trvanlivosť produktu, čím zaisťuje bezpečnosť spotrebiteľa. Validácia procesu by sa mala vykonávať pravidelne prostredníctvom mapovania teploty, mikrobiálnych testov a výpočtov hodnoty P. Tieto validačné metódy potvrdzujú, že pasterizačné protokoly sú účinné a konzistentné. Údržbu zariadenia nemožno prehliadnuť. Pravidelná údržba a monitorovanie kritických kontrolných bodov pomáha predchádzať poruchám zariadení a umožňuje včasné odhalenie potenciálnych problémov, čím zaisťuje bezproblémovú prevádzku. Napokon je nevyhnutné poskytnúť spotrebiteľom jasné pokyny na bezpečné skladovanie a používanie, najmä pokiaľ ide o otvorenú trvanlivosť. Správne usmernenia pomáhajú spotrebiteľom udržiavať bezpečnosť a kvalitu výrobkov po zakúpení, čím sa minimalizuje riziko kontaminácie. Dodržiavaním týchto osvedčených postupov môžeme zabezpečiť, aby bol